Tak dobrý deň prajem všetkým. Moje meno je Katka Rusňáková, som z agentúry Online Toro a ďakujem Shoptetu za pozvanie vlastne k dnešnému webináru, ktorý sa bude týkať SEO témy. No a dnešný webinár bude trvať zhruba 1,5 hodiny. Máme tam nejakú rezervu na otázky. Nakoniec počkám ešte chvíľočku, kým sa pripojíte. Na úvod sa vás takto spýtam, počujete ma? Ak ma dobre počujete, vidíte, prosím vás, napíšte do chatu, že ste prítomní, aby som vedela, že teda nemáme nejaké technické poťaže hneď na začiatok. Vidím, že Milan už píše, že zdravím, výborne, ďakujem všetkým, že ste tu a výborne počujeme. OK, tak poďme na to. Počula som, že tu máme prihlásených 171 ľudí, pomalička sa už prihlasujete všetci. Dnešná téma sa bude venovať SEO a optimalizácie web stránky pre vyhľadávače. Nazvala som tento webinár prudko prakticky, najmä z toho dôvodu, že venujem sa SEO od roku 2007, v 2009 už pod vlastnou firmou. No a dnes som sa snažila dať do tohto webináru pár tipov pre vás, či už vlastníkov e-shopov alebo majiteľov firiem, ktoré vám môžu pomôcť dlhodobo byť úspešní vo výsledkoch vyhľadávania. A nie sú to len technické tipy, dostaneme sa aj k tomu, ale sú to aj také biznisové rady a veci, ktoré v podstate vám môžu pomôcť byť úspešným. Niečo v krátkosti o mne, okrem týchto všetkých oficiálít. Podnikať som začala už v 8 rokoch, kedy som si kúpila podiel na plti od miestnych detí. No ale bohužiaľ netrvalo to dlho, trvalo to len 3 dní, pretože moja mamina nemala pochopenie, že som vreckové minula na tento podiel a teda peňažky vypýtala a týchto kamarátov späť a mne to totálne ako pokazilo vzťahy na ulici, takže musela som to skúsiť znova, už neskôr teda ako na vysokej škole. A k SEO som sa dostala viac menej potom, ako som si sadla jedného dňa ako prváčka na vysokej škole, tak za stôl, a vtedy fičala ešte veľmi vlastne len profesia a som uvažovala nad tým, že Katka, že čo ty vlastne chceš robiť? No a našla som jednu americkú firmu, ktorá mala pobočku na Slovensku, ktorá teda hľadala niekoho, kto bude robiť SEO. Viete si predstaviť, že to bolo rok 2007, to naozaj bolo len pár takých náčencov, ktorí to mali radi. No a tak som sa k tomu dostala a bavilo ma to až natoľko, že v podstate rozbehla som viacej firiem, dokonca aj viacej takých malých digitálnych agentúr. Som tu dnes, som tu stále, aj keď som už niekoľkokrát vyhorela, niekoľkokrát som povedala, že už sa agentúre venovať nebudem a stále sme tu, takže je to naozaj moja taká srdcovka a určite to budete vidieť aj na dnešnom webinári, že jednoducho mám preto náčenie. Čomu sa budeme teda dneska venovať? Mám tu pripravených pre vás takých 8 základných bodov a prvá časť sa bude venovať kľúčovým slovám. Čo sú to kľúčové slová? Ako si vlastne zistíte pozície webu vo vyhľadávaní? Povieme si o nejakých nástrojoch, ktoré na to môžete používať. Potom si niečo v krátkosti povieme o SEO, na čo sa zamerať, ako ho vytvoriť. My si aj priamo skúsime vytvoriť nejakú základnú homepage optimalizáciu. Takže pokiaľ máte so sebou počítače, ja vám nazdielam vám taký dokument, ktorý môžete potom používať, keď si budete tvoriť homepage SEO. No a porozprávame sa o nejakých nástrojoch voľne dostupných. Nemusíte byť agentúra, aby ste si vedeli veci urobiť sami. Pobavíme sa trošku o obsahu, pobavíme sa o link buildingu, či linkovať, či nelinkovať. No a samozrejme mám pre vás pripravené aj nejaké prípadové štúdie, ako to funguje, keď spolupráca so zákazníkom je super, keď je komunikačne na veľmi dobrej úrovni a ako to naopak nefunguje. No a tiež mám pre vás tipy, ako si správne stanoviť očakávania od SEO, nejakých spoluprác s vašimi SEO špecialistami, prípadne koľko vás také nejaké SEO v budúcnosti môže stať. Možno na úvod
Ja mám veľmi rada tieto štatistiky, lebo keď si pozriete akýkoľvek nástroj, ktorý robí nejaké výskumy, tak tie štatistiky sa líšia, pretože Google vám dáta nedá. Ale ja som použila teda z nedávneho prieskumu, ktorý robil MOZ, organické výsledky vyhľadávania, teda to sú tie výsledky vyhľadávania v tej neplatenej časti, majú 20-krát viac návštev ako platené výsledky z tej platenej reklamnej časti Google. A ešte možno jedna zaujímavá štatistika. Keď si to porovnáme na mobil a na stolové počítače, tak je taká zaujímavosť, že všimnite si, že zhruba od 2 po 2,8% klikov berú platené výsledky vyhľadávania. To neznamená, že nemá zmysel robiť platenú reklamu, práve naopak, aj tam máte svoj trh, avšak 40 až 60 zhruba percent tých klikov berú tie organické výsledky vyhľadávania, ale čo je veľmi zaujímavé, už v dnešnej dobe, kebyže tento webinár vediem pred 15 rokmi, tak takéto čísla nemáme. V dnešnej dobe je v podstate veľmi veľa užívateľov, ktorí nekliká už na výsledky vyhľadávania, pretože Google prispôsobuje výsledky natoľko, aby vy ste už na niektoré otázky dostali odpoveď priamo v tých výsledkoch vyhľadávania. A vlastne si môžeme urobiť aj takú maličkú ukážku, ako to v dnešnej dobe vyzerá. Dneska ráno som si robila pre vás prípravu, tak som si zadala napríklad Alberta Einsteina, pretože práve pri takomto výsledku vyhľadávania môžete vidieť, že Google vlastne zobrazuje už rôzne informácie, ktoré bez potreby, aby ste teda klikli na nejaký výsledok, treba z nejakej Wikipédie, kde by som ja osobne išla hľadať teda informáciu o Albertovi. No a zaujímavé je teda to, že z tej štatistiky vyplýva, že veľké percento ľudí teda už nekliká na tie výsledky a je to práve vďaka štrukturovaným dátam, ktoré sú unifikované v rámci nejakých Google Developer pravidiel a keď tieto štrukturované dáta poznáte a viete si ich vložiť do vašich zdrojových kódov, vašich webových stránok na ShopTete alebo na nejakých iných systémoch, tak môžete pri výsledkoch vyhľadávania sa vám môžu zobrazovať aj ďalšie teda údaje, ako napríklad veľmi častý obrázok, alebo keď máte nejaké webové stránky s receptami, môžete sa zobrazovať pri receptoch a tak ďalej a tak ďalej. Tých štrukturovaných dát je veľa, takže môžete si pozrieť, že aké všetky vlastne existujú. No a prekliknem sa vlastne späť do tejto našej prezentácie, takže zhruba 35 až 57% ľudí už nekliká na výsledky vyhľadávania, pokiaľ hľadajú nejaké informácie. Ono to užívateľské správanie sa trošku líši, v závislosti od toho, či ten užívateľ chce nakupovať alebo chce hľadať informácie. Tých prieskumov je veľa, môžete si to na internete pozrieť, ale stále teda platí, že SEO je veľmi dôležité, pretože keď ho dobre urobíte a keď máte dobre zoptimalizovanú stránku, tak ten trafik, tá návštevnosť toho vášho webu môže byť naozaj obrovská. A aká môže byť, to si povieme v závere vlastne tohto webináru, dokonca vám pomôžem, aby ste si dokázali vyčísliť v tom vašom obore. No ale poďme teda už k bodu 1, čo je to analýza kľúčových slov. Na analýzu kľúčových slov v dnešnej dobe môžete používať veľmi veľa nástrojov, ale ja si dovolím ukázať vám postup, ako ho robíme my u nás v agentúre, pretože využívame na to už aj umelú inteligenciu, využívame na to starý dobrý plánovač kľúčových slov, ktorý je od Google Adsu, ktorý je zadarmo. No a pokiaľ chcete nejaké dobré aj platené nástroje, ktorí podporujú slovenčinu a češtinu, tak odporúčam Colabium alebo Marketing Miner, ktorí vám okrem toho, že vám pomôžu navrhnúť kľúčové slová k vašej web stránke, tak vám zobrazia už aj pozície tohto webu, nejakú priemernú pozíciu v Google vyhľadávaní. My u nás v agentúre používame viac ako 15 rokov Advanced Web Ranking, je to jeden z prvých medzinárodných nástrojov, ktorý je natoľko dobrý, že ho stále vlastne používame, sme na neho zvyknutí. A ešte nás nikto nepresvedčil, aby sme prešli ku nim. Takže to ako k tomu.
No a keďže som povedala, že to bude prudko praktické, tak ja za chvíľočku tieto nástroje otvorím a ukážem vám, akým spôsobom vlastne pristupujeme k analýze kľúčových slov my. Takže dám vám opäť zdieľať obrazovku. No a asi taká prvá vec, ktorú vlastne u nás v agentúre urobíme, je, že použijeme teda nejakú malú inteligenciu a poprosím ho, aby mi dal nejaké návrhy v nejakom segmente. Ja mám webovú stránku, som bola na 3. materskej, tak som sa trošku nudila, tak som si urobila vlastný e-shopík, kde predávam nejaké pečiatky na oblečenie, esenciálne oleje a tak ďalej. No a vyzerá to tak, ako to vyzerá. Bohužiaľ, toto je slabá stránka toho, keď si veci robíte sami, ale určite to všetci poznáte, že nejak treba začať. No, začínala som s pečiatkou na oblečenie. Začínala som s takýmto produktom, no a práve vlastne tento ChatGPT som poprosila, aby mi napísal všetky kľúčové slová, ktoré môžu ľudia zadať do vyhľadávania, ak hľadajú produkt, ktorým označia oblečenie svojich detí v podobe nejakej pečiatky. Takže ChatGPT v podstate mi začal vyhadzovať výsledky. Môžem mu tento prompt zadať znova, aby sme videli. Napíš mi kľúčové slová, ktoré ľudia zadávajú do vyhľadávania Google napríklad, ak hľadajú pečiatku na oblečenie alebo produkty na označenie oblečenia. No, takže počkáme chvíľočku. Takže milý ChatGPT mi hádže už výsledky. Je to pomerne rýchle. Takže toto je úplne taký prvý nástrel, ktorý používam, pretože veľa z tých výrazov, ktoré mi tu vlastne ten ChatGPT navrhol, by ma nenapadlo. Takže si ich skopírujem. V prvom rade si skontrolujem, že či všetky súvisia vlastne s produktom, ktorý na tom mojom e-shope predávam, a skontrolujem si ich v prípade, že áno, normálne si ich skopčím a idem do druhého úžasného nástroja, ktorý je úplne zadarmo, a to je práve ten plánovač kľúčových slov od Google Adsu. Ja ho tu už mám pripravený preto, aby som bola rýchlejšia, aby sme dneska všetko stihli. Ale pokiaľ si to chcete skúšať, tak kľudne si skúšajte. Takže do plánovača sa dostanete tak, že musíte byť zaregistrovaní do Google Adsu. Registrácia je zadarmo. Vy si môžete vytvoriť nejakú svoju prvú kampaň, ktorú nemusíte ale spustiť, ale v momente, ako si vytvoríte vlastne tú kampaň, tak môžete využívať nástroje od Google Adsu. A idete vlastne v novom rozhraní do ľavého menu. Ešte v starom rozhraní to bolo hore vpravo na lište, čiže nástroje, plánovač kľúčových slov. Máte teraz dve možnosti. Pokiaľ už máte nejaký zoznam kľúčových slov v nejakom Exceli alebo v nejakom formáte, tak idete na objem vyhľadávania a prognózy a sem si jednoducho súbor nahráte alebo skopírujete. Pokiaľ nemáte žiadne kľúčové slova, tak viete urobiť to, že sekundičku, idem na tie nástroje. Nástroje, plánovač kľúčových slov, dám, že objaviť nové kľúčové slova. Sem si skopírujem vlastne webovú stránku. Skopírujem si sem celý web, nie len teda pod stránku. Pretože keď sem dáte ten web, tak Google prehľadá vlastne, čo sa na tej vašej webovej stránke nachádza a poskytne vám ďalšie synonyma. No a sem si zadajte samozrejme tie kľúčové frázy, ktoré vám ChatGPT navrhol. Takže ich teraz ešte raz skopírujem. Tu ich je 20, myslím si, že ich môžem dať len 10. Schválne si to skúsime. Sem ich môžem dať asi len 10. Prilepili ste povolený počet 10 kľúčových slov na získavanie návrhov. No, kebyže chcem všetkých 20 zanalizovať, tak idem do toho druhého okna. Dobre, takže dám si sem tých 10. Ešte dôležitý tip, keď máte e-shopy aj v zahraničí, napríklad v Českej republike alebo kdekoľvek, kde Google pôsobí, tak vlastne túto analýzu môžete robiť v ktorýchkoľvek krajinách, ktorýkoľvek jazykom. Tu si to v jazykoch
tu si to vlastne pekne potom prepnete. Čiže ja momentálne robím analýzu kľúčových slov pre krajinu Slovensko, pre ľudí, ktorí vyhľadávajú slovenské výrazy. Dám si načítať výsledky. No a milý Google nám povie, čo nám povie. Keď nemáte spustenú kampaň, vám povie asi takú vec, že aký je rozsah hľadania toho daného kľúčového slova. To znamená, že napríklad pečiatka na oblečenie sa má priemerný nejaký vyhľadávací rozsah alebo objem vyhľadávania od 100 do 1000 hľadaní vlastne mesačne. Čo je dobrá vec, že vy keď spustíte kampaň a máte tam aspoň nejaký maličký rozpočet, tak tento plánovač už funguje potom trošku presnejšie. Funguje vlastne takým spôsobom, že vám ukáže priemerný ročný nejaký počet hľadaní, respektíve priemerný mesačný počet hľadaní, ale väčšinou robí podľa toho, čo tu máte nastavené, ale väčšinou si tam viete nastaviť, že priemer celého roka. Hovorím to z toho dôvodu, lebo pokiaľ máte kľúčové slova, alebo pokiaľ máte biznis, ktorý je náchylný na sezónu, tak môže sa stať, že niektoré kľúčové slova pol roka alebo 3/4 roka vôbec nie sú hľadané. A naopak v lete, treba ako v mojom prípade tá pečiatka na oblečenie, to je čisto sezónny biznis, vyhľadáva sa to najmä júl, august, september alebo júniu, august, september. Mimo týchto mesiacov je tá hľadateľnosť veľmi slabá. No a ten Google mi tu ale ukáže, keby mám už spustenú kampaň, ukáže mi presnejšie číslo, vymyslím si nejakých 1600 hľadaní, no mesačne, ale to znamená, že v lete môže byť tých hľadaní aj trojnásobok toho. Preto odporúčam, keď uvidíte takéto výsledky, že vám píše rozsah, radšej si spustíte za nejaké drobné, proste tú kampaň a budete vidieť presnejšie výsledky a pri tých výsledkoch sa vám potom zobrazí taká vec, že keď pôjdete myškou vlastne na takéto políčko, tak sa vám tam ukáže vlastne trend vyhľadávania, kde už potom máte krivku, alebo si môžete v ďalšom nástroji Google Trends pozrieť krivku tohto daného kľúčového slova, že v ktorých mesiacoch má koľko vyhľadávaní. Takže toto som tu síce nemala pripravené, ale pokiaľ chcete vidieť, či máte sezónny biznis, či dané kľúčové slova sa vyhľadávajú v danej sezóne, navštívte Google Trends, tam si zadajte to kľúčové slovo a sledujte ho teda na tej nejakej krivke rozsahu toho posledného roka. No, ale trošku som odbočila, čiže takýmto spôsobom používame nástroje na to, aby sme si identifikovali kľúčové slova, či sú vyhľadávané, v akom tvare sú vyhľadávané a plus nám tento nástroj navrhne aj ďalšie kľúčové slova, čiže návrhy kľúčových slov. Vy môžete urobiť to, že vy si túto tabuľku viete vlastne stiahnuť. Čiže ja si teraz stiahnem buď do nejakého CSVčka alebo do tabuľky. Pre teraz nejakú rýchlosť ju stiahnem do tabuľky. Otvorím si vlastne tabuľku a už následne viem pracovať s takýmto dokumentom. Tento dokument je u nás v agentúre úplne alfa omega celej budúcej spolupráce a je to živá vec, ktorú neustále doplňame. Preto ho väčšinou máme pripravený v nejakých Google tabuľkách. Toto je export, ktorý nám poskytne Google a ten export je dôležitý najmä z toho dôvodu, že vieme si tu pozrieť teda, aký počet hľadaní má dané kľúčové slovo v priemere mesačne. Ja vám už teraz ukážem taký spracovaný report na jednom zákazníkovi, ktorý má pomerne veľký e-shop. Ja som si teraz pripravila takúto šablónku, pretože tu je dôležité si povedať to, že keď stiahujeme alebo robíme si analýzu kľúčových slov, taký jeden z najlepších typov, čo môžete urobiť, je rozdeliť si vlastne kľúčové slova do skupín. Buď do produktových skupín, alebo pokiaľ máte nejaký biznis so službami, alebo proste s niečím máte jednoproduktové biznisy, tak ja si rozdeľujem potom kľúčové slova na strategické a ostatné, ale vždycky si vlastne tie kľúčové slova dávam do skupín. Vysvetlím aj prečo. Možno trošku neskôr pri tom on-page dokumente, ale v podstate nejaká taká analýza kľúčových slov vyzerá tak, že mám dané kľúčové slovo, zistujem, koľko ľudí ho zadáva priemerne mesačne do vyhľadávania,
No a potom používam rôzne nástroje, ako som spomenula, či už ten Kolabim alebo Marketing Miner na Slovensku a v Čechách, alebo teda u nás Advanced Web Ranking, ktorý mi povie pozíciu, priemernú pozíciu nášho webu na dané kľúčové slovo a tiež mi povie presne, ktorá URLčka, teda ktorá podstránka sa zobrazuje na to dané kľúčové slovo. Jak si všimnete, ja to tu mám také rôzne farebné, je to naschvál tak, pretože je to taká pracovná verzia, s ktorou vlastne stále pracujeme, ale môžete si všimnúť, že máme to tu krásne rozdelené vlastne do skupín. Ja som ten report zjednodušila, pretože v tomto prípade ide o zákazníka, ktorý má niekoľko tisíc kľúčových slov, na ktoré sa bude chcieť dostať vlastne do vyhľadávania. No a takto nejak vlastne vyzerá taký report. Takže odporúčam pracovať s tabuľkami. Tento template vám dám nazdieľať a dám vám ho vlastne, môžeme si to urobiť tak, že dám vám skopírovať tento odkaz a pridám vám ho do chatu. Takže Milan, ak mi môžete potvrdiť, ja vám ho teraz hodím sem, len mi prosím vás potvrďte, že si ho viete stiahnuť, respektíve, že si to viete otvoriť. V tomto template budete mať aj potom pár takých nejakých vzorčekov, ktoré vám pomôžu na spracovanie on-page SEO. No, ďakujem za tip. Vidím, že Milan píše, že Google Ads nepracuje s ostatnými vyhľadávačmi. Áno. Vzhľadom na to, že ShopTet funguje aj na Slovensku, aj v Čechách, my na Slovensku viac menej veľmi s inými vyhľadávačmi nepracujeme. Vy v Čechách máte Seznam. V princípe netreba brať Google Ads ako nástroj, ktorý je alfa a omega. Aj tie čísla, že sú nejaké alfa, omega, a že ich treba brať absolútne v nejakých hodnotách. Skôr ide o to, že na základe kľúčového slova môžete vidieť trend, či je viacej vyhľadávané to slovo, alebo menej vyhľadávané to slovo. Či je treba sezónne, alebo nie. Vidím, že píšete, že potrebujete prístup, takže ja to sekundičku, ja to len zmením a z nejakého dôvodu som to tam asi nechtiac dala obmedzené, takže preklikla som vám to, že ktokoľvek odkazom a už by vám to malo teraz ísť. Takže toľko k tej analýze kľúčových slov. Aké sú vaše skúsenosti? Kľudne mi napíšte do toho chatu, s ktorým nástrojom ste spokojní. Možno to aj u nás v agentúre prehodnotíme. Ja sa vrátim teraz späť k tej prezentácii, pretože mi ušla trošku niť, že čo som vám chcela povedať. No, takže sme sa dostali k nástrojom. Čiže takúto analýzu kľúčových slov robíme z toho dôvodu, že my si vlastne chceme určiť, aký veľký trh v tom segmente má náš zákazník, alebo aký veľký trh vy máte, koľko ľudí vlastne vyhľadáva dané kľúčové slova. No ale na začiatku si trochu vysvetlíme, že čo to je vlastne kľúčové slovo. Ja používam taký známy výrok z Biblie, na počiatku bolo slovo, no a toto bolo slovo, kľúčové slovo. A ono vlastne aj ten Google funguje ako taký psík, že pes počuje ľudskú reč, ale reaguje len niekedy na povely, ktoré ho vy naučíte. A tým, že ľudia zadávajú do vyhľadávania veľmi často nejaké kľúčové frázy, tak to sú presne tie kľúčové slová, ktoré on potom skúma na vašej webovej stránke. Čiže aj ten pes počuje iba bla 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 bla, sadni, bla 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 bla, popros, bla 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 bla, kosť, hej, alebo niečo také. Takže tak zjednodušene vlastne funguje aj ten Google s tým rozdielom, že pre neho kľúčové slova môže byť v podstate všetko. A my už, čo robíme SEO dlho, tak rozdielujeme vlastne tieto kľúčové slova na longtailové a shorttailové, to je nejaká taká základná definícia. Najčastejšie sa stretávam s tým, že príde za mnou zákazník alebo niekto, kto rozbieha svoj e-shop a prídu s tým, že oni chcú byť na prvých výsledkoch vyhľadávania na fakt naozaj veľmi ako keby konkurenčné frázy na tzv. Shorttailové výrazy. A je to v celku škoda. Ja vysvetľujem veľakrát zákazníkom, že keď sa pozriete na nejaký rozsah toho, že koľko objemu vyhľadávania vám môžu priniesť longtaily, tzv. Slova, ktoré majú dlhý reťazec. Povieme si to konkrétne na nejakej ukážke, ale tú ukážku vidím, že som odtiaľ to vyhodila. Dobre, takže možno v angličtine.
shortailové kľúčové slovo má obrovský počet vyhľadávania. Napríklad v angličtine je to dog food alebo jedlo pre psov, má nejakých 153 000 hľadaní mesačne. Pokiaľ by ste sa chceli zobrazovať na jedlo pre psov, tak jednoducho konkurujete s veľkým množstvom e-shopov alebo proste stránok. Pokiaľ by ste sa ale chceli zobrazovať na kľúčové slovo ako urobiť jedlo pre psov doma alebo organické jedlo pre psov, ten počet tých hľadaní je oveľa nižší. Ale tým, že je ten počet hľadaní nižší, tak aj konkurenčnosť toho kľúčového slova v tom vyhľadávaní je často oveľa menšia. A keď si dobre urobíte vlastne homepage SEO, technické SEO a tak ďalej, tak postupne všetky kľúčové slova, ktoré budete zapracovať do toho vášho webu alebo e-shopu, sa budú pomerne jednoduchšie zobrazovať na tých popredných výsledkoch vyhľadávania, lebo to má taký lavinový efekt. O tom si tiež vlastne povieme trošku neskôr. No, takže niečo k tomu, čo som ukazovala z tej prezentácie, ten postup je teda taký, že používame najskôr ChatGPT alebo teda nejakú umelú inteligenciu na návrh kľúčových slov. Následne používame nástroje ako Google Ads alebo Collabim alebo Marketing Miner, ktoré vám dajú nápady na kľúčové slova a povedia vám aj objem vyhľadávania vlastne na danom trhu. No a potom používame naozaj taký ten template, nejaký Excelik alebo nejakú Google tabuľku, s ktorou následne pracujeme počas celej spolupráce so zákazníkom. No a musíme teda si zistiť tie pozície kľúčových slov vo výsledkoch vyhľadávania. Na to tiež môže slúžiť teda ten Collabim Marketing Miner alebo Advanced Web Ranking alebo kopec ďalších iných nástrojov, ktoré už v dnešnej dobe máme. No a na čo vlastne tieto kľúčové slova robíme? Je to presne o tom, že najčastejšie sa stretávam s tým, že príde zákazník, že no, ja chcem byť na týchto 5 výrazov na prvých pozíciách vo výsledkoch vyhľadávania. No nie. No, SEO je o tom, že vy sa budete zobrazovať na čo najviac kľúčových slov vo vašom segmente, na všetky kľúčové slova, ktoré sa vo vašom segmente hľadajú, na všetko, čo na webovej stránke máte. O tom je vlastne to SEO, že vy celý ten web dostanete hore, že si vybudujete autoritu domény a že postupne, keď budete pridávať nové produkty na web, že jednoducho sa už tie produkty budú ľahko zobrazovať na prvých stránkach, lebo ten web budete mať už taký vytunovaný. No ale na to, aby to fungovalo, tak musíte mať vlastne dobre spravený ako keby základovú dosku domu. Ja hovorím, že dobrý homepage je základová doska. Ako keď stávate dom, tak potrebujete mať základy, aby ten dom neskôr nespadol. No a ako vyzerá taká základová doska, alebo som premostila, ja som sem schválne dala tento obrázok, pretože som ho používala ešte v roku 2009, kedy som robila jedny z prvých prezentácií pre SEO, tak nostalgicky som sem dala, aj keď to s domom nemá nič spoločné. Ale aj snehová vločka má nejakú svoju štruktúru a ona je navzájom vlastne prepojená. Spoločne vytvoria nejaký pekný obrazec. Aj SEO homepage je v podstate navzájom prepojený a je to postavené na tom, že pokiaľ správne použite kľúčové slová, na každej podstránke vášho webu v SEO faktoroch, základných SEO faktoroch, ktoré vlastne Google potrebuje mať vyplnené, aby vedel o tom, čo sa na vašej web stránke nachádza, tak to bude fungovať. No a toto sú nejaké základné SEO faktory, ktoré Google berie do úvahy. Pre tých, ktorí sa vyznáte a už ste počuli o ňom veľa rokov, kedy bol dôležitý aj metatag keywords, ktorý sa vyplňal, dnes už není dôležitý, ale samotné kľúčové slova, spôsob, akým ich vložíte do webovej stránky, sú veľmi, veľmi dôležité. A platí pár takých nejakých základných pravidiel, že optimalizujeme maximálne nejaké 2 kľúčové frázy na jednu podstránku. Podstata SEA je to, aby ste neopakovali kľúčové slova na podstránkach. Vždycky použijete, práve na to máme ten dokument, a ste si možno všimli, že vlastne
sú v ňom také ako keby zvýraznené farebne niektoré časti a to je práve kvôli tomu, že my si označíme kľúčové slovo, ktoré použijeme v rámci webovej stránky. No a potom máme kopec kľúčových slov, ktoré neboli použité. A práve robíme stratégiu pre našich zákazníkov alebo pre e-shopy takým spôsobom, že si povieme, že akým spôsobom budeme ďalšie kľúčové slova vkladať vlastne do webovej stránky. Takže si tento chat asi teraz zruším, pretože mi to tu trošku vybieha. Budem na tie otázky reagovať neskôr. Pokiaľ máte otázky, tak sa prosím pýtajte. Pokiaľ máte nejaké hodnotenia, tak napíšte, čo konkrétne sa vám zdá byť na nejakých informáciách zavádzajúce, lebo rada by som na to zareagovala. Takže vrátim sa späť. V princípe platí to, že snažte sa použiť čo najviac relevantných kľúčových slov na vašich webových stránkach. Používajte ten nástroj, označujte si kľúčové slova, ktoré ste použili. Zjednodušene povedané, platí to, že použite zhruba 2 kľúčové frázy na jednu podstránku. Je to z toho dôvodu, že začíname vlastne vyplňať nejaké základné SEO faktory. Ja začínam vždycky s tagom title, čiže s nadpisom, ale nie s nadpisom, ktorý je priamo na vašej webovej stránke. Ukážeme si v rámci nejakej podstránky. Tu mám pečiatka na textil, oblečenie. Toto je nadpis H1. Toto není title. Title je časť, ktorá sa vám zobrazí vo výsledkoch vyhľadávania, ale v skutočnosti je viditeľná v zdrojovom kóde. Title není viditeľný štandardne na vašej webovej stránke alebo na vašom e-shope. Takže pokiaľ začínam s titlom, vieme, že Google zobrazí zhruba 55 až 60 znakov. Preto hovorím, že použite maximálne 2 nejaké kľúčové frázy, lebo zo skúsenosti vieme, že jednoducho viacej sa tam nezmestí a na druhej strane záleží od toho, aká veľká je tá kľúčová fráza, čiže skôr ide o taký ten typ, že na jednu podstránku viete použiť, zoptimalizovať zhruba 55 znakov, ktoré viete použiť do týchto tagov title, do tohto tagu title. No, jedno základné pravidlo je, že pokiaľ ho použijem už na nejakej podstránke, tie kľúčové slova už ich neopakujem inde, pretože je určite veľa ďalších výrazov alebo synonym, ktoré môžem použiť inde. Čo je teraz iné oproti tomu, čo bolo v minulosti, je, že my sme do tagu title dávali aj značku, čiže brand. Ukážem vám, zase dám zdieľať obrazovku, ako to vlastne funguje teraz. Takže dám si pečiatka na oblečenie, do výsledkov vyhľadávania. Google mi zobrazil nejakú platenú časť, shopping, tuto je platený klasické PPCčko, hej, Google Ads, a tu už sú nejaké organické výsledky vyhľadávania aj s obrázkami. Dobre, dajme tomu, že nejdem na obrazok, idem na organické vyhľadávanie. Kedy sa vlastne title tvorili takto, pretože Google nezobrazoval tento nadpis tej webovej stránky. Teraz to už neplatí, už do title nemusíte dávať brand, jednoducho ten brand sa vám už v tých výsledkoch vyhľadávania zobrazí. Takže využite ten priestor na to, aby ste tam veľmi užívateľsky dobre napísali, čo vlastne na tej podstránke máte, ale nie len užívateľský, ale zistite si vlastne, že či to kľúčové slovo je skutočne najviac hľadané alebo zaujímavo hľadané, či sa vyhľadáva vôbec v takom tvare, ako ho vlastne pomenúva, chcete vložiť do toho titlu. No, prejdem zase na tú moju prezentáciu, tu trošku nástroj, v ktorom nie som zvyknutá pracovať, ale vďaka za takéto vymoženosti v dnešnej dobe. Druhá vec, ktorú vypisujem, je meta description. To je ďalší SEO faktor, ktorý z pohľadu Google neovplyvní, keď ho máte vypísaný, tak neovplyvní, či sa bude vaša web stránka zobrazovať vyššie vo výsledkoch vyhľadávania, ale ovplyvňuje to, či vám užívateľ klikne.
na váš odkaz. A práve to je tento popisok, ktorý sa vám tu zobrazuje, to je meta description, zhruba 120 znakov vám on ukáže. Keď ho nemáte vyplnený, čo veľa e-shopov nemá, Google urobí to, že on si ten description stiahne priamo z vašej webovej stránky a tým pádom nemôžete ovplyvniť, čo tomu užívateľovi povie ten Google alebo čo zobrazí. Odporúčam mať ho vždycky vyplnený a nejaké také best practices je, že majte tam tie vaše konkurenčné výhody, máte tam tie vaše featuriny toho produktu alebo vášho e-shopu, trebárs pokiaľ máte nejaké klasické dodania zdarma a tak ďalej. Proste čokoľvek, čo je vaša konkurenčná výhoda, mať tam vlastne práve v tomto descriptione zapracované. No a čiže description sa spolu podieľa na tom, či zákazník klikne ku vám alebo vlastne inde v tom Google vyhľadávaní. No, veľmi dôležitý faktor je samotná URL linka. URL linka je to, čo sa vlastne hyperlink, alebo je to vlastne to, čo zadáte do prehliadača, alebo to, čo sa vám zobrazí, keď si prekliknete na nejakú podstránku. Ja idem na podstránku, teda, ja neviem, teraz pečiatok, len som si to tu zmazala, takže mi to teraz nepôjde, že prekliknem si ešte raz na pečiatky a vždy, keď optimalizujem, začínam vždycky najdôležitejšou produktovou stránkou. Nikdy nezačínam optimalizovať homepage, lebo hlavná stránka, jednak na nej neviete zmeniť URL, ale druhá, už keď potom zoptimalizujem celý web, tak sa mi ľahšie definujú tie dve kľúčové frázy maximálne, alebo nejaký pár slov, ktoré identifikujú celý ten môj biznis. Čiže ja vždycky začínam optimalizovať tú hlavnú nejakú produktovú stránku. No a čo sa týka tej URL-čky, môžete si všimnúť, že vlastne vždycky opakujem nejaké kľúčové slova, ktoré som už použila v titli. V mojom prípade som optimalizovala frázy pečiatka na textil a pečiatka na oblečenie. To sú dve rôzne kľúčové frázy, ktoré majú nejaký objem vyhľadávania. Aj si teraz zase ukážeme niečo. Som vám to tu prekliknúť. Čiže pečiatka na textil, pečiatka na oblečenie. K tým kľúčovým slovám som nedala tie kľúčové slova. Nevadí. V princípe to sú dve najhľadanejšie kľúčové frázy pri tejto podstránke. Takže som vlastne vytvorila title v tvare pečiatka na textil, oblečenie. Description, tam už som nepoužila tie slova, ale použila som nejaké konkurenčné výhody e-shopu. No a v URL-čke tam je asi dôležité to, že ShopTet, ale aj iné systémy vám automaticky generujú URL adresu z nejakého nadpisu. No dôležité je to, že si odkontrolujte, či je to vlastne to generovanie tej adresy, či je cez pomočky, nie počiarniky. Je to z toho dôvodu, že Google číta počiarnik, ako keď vidí niekde počiarnik, tak spája vlastne slova, než to, keď sú tam pomočky, tak tam vidí, že je tam vlastne ako keby tá medzera. Takže som vytvorila URL adresu. Na čo si dať pozor, keď tvoríte e-shop, niekedy v nejakých systémoch, ale je to štruktúrová vec, vznikajú duplicity. A tu si môžete všimnúť, že práve v tomto prípade duplicita môže byť len jedno jediné takéto lomítko na konci. Za URL-čkou pečiatka na textil, oblečenie, lomitko. Čiže mám dve URL adresy. Jedna je s lomitkom, jedna je bez lomitka. A dôležité je to, že pokiaľ vám takáto duplicita vzniká, tak aby ste nemali ako dve samostatné stránky túto duplicitu, ale aby ste mali minimálne urobené 301 redirect, tzv. Presmerovanie, pretože potom vlastne to bude z pohľadu Google duplicitný content, duplicitný obsah a to je problém. To už môže robiť šarapatu a vo výsledkoch vyhľadávania. No,
zase som vám chcela ukázať, že v našom prípade ja to mám vlastne presmerované, ale ten e-shop možno nebol najšťastnejší, že som si ho vybrala na dnešnú prezentáciu, pretože je pomalší. Takže ešte raz, mám tu URL adresu s lomitkom, dám si bez lomitka, kliknem si vlastne bez lomitka a načíta sa mi s lomitkom. Takže ja tam mám urobený ten redirect. Skontrolujte si, či náhodou nemáte urobené to, že vám bude fungovať aj jedno, aj druhé. Pokiaľ to niekto tak máte, že vám funguje aj jedno, aj druhé, napíšte tým, ktorí vám robili web, alebo nejakým programátorom, alebo niekomu, kto vám s webom pomáha, aby jednoducho túto duplicitu odstránil. Čo by som povedala ďalej k URLčke ani možno nič. Všetci vieme, že musíme optimalizovať. URLčka vlastne má obsahovať kľúčové slova z titlu, ideálne. Ako vyzerá H1? H1 to už je ten hlavný nadpis vášho produktu. Čo ja odporúčam a čo je najčastejšia chyba vlastne e-shopov, že zoberú nejaké produktové portfólio svojich dodávateľov, nahrajú to na e-shop tak, ako je nazvaný produkt a veľmi často sa stane to, že produkt sa volá, napríklad v tomto prípade v minulosti sa volal iba doTERRA oregano. Ale my vieme, že kľúčové slovo esenciálny olej z našej analýzy kľúčových slov má veľa tisíc hľadaní mesačne, tak jednoducho tak som prišla do systému, do e-shopu a prepísala som si názov toho produktu na doTERRA oregano esenciálny olej, aby práve tá H1 obsahovala to kľúčové slovo esenciálny olej. No a keď to takto urobíte, tak viete pomerne ľahko automatizovať aj tie SEO procesy, lebo v týchto ShopTete a v týchto content management systémov to jednoducho nemusíte všetko manuálne nahadzovať, čiže stačí, keď si dobre pomenujete produkt vo vašom e-shope, ktorý vždycky bude obsahovať kľúčové slovo v tvare, ako ho ľudia vyhľadávajú, aj s nadpisom teda toho produktu, tak potom sa vám automaticky vlastne vygeneruje aj URL linka, ktorá už obsahuje aj v tvare, ako má vyzerať cez pomočky. A prípadne viete automatizovať aj ako má vyzerať title, prípadne meta description. A tiež veľmi dôležitá vec pri e-shopoch je teda nie len nadefinovať to kľúčové slovo v tvare, ako sa vyhľadáva do H1, ale aj do samotného obrázku, lebo obrázky to je už samotná kapitola. Veľa ľudí vyhľadáva práve produkty cez obrázky. Jeden z takých typov je ukladajte tie obrázky pre web, nenahrávajte veľké obrázky, lebo vám to bude spomalovať webovú stránku. No a o tom si ukážeme ešte v Search konzole nejaké veci. No a najdôležitejšie azda je, keď už ukladáte ten obrázok u seba na počítači a keď ho potom budete nahrávať niekde do ShopTetu alebo do systému, tak už si ho ukladajte pomenovaný tak, ako aby obsahoval to kľúčové slovo. V tomto prípade doTERRA oregano esenciálny olej. No a pokiaľ teda ten obrázok nahráte, nezabudnite vypísať alternatívny tag, takzvaný alt tag, ktorý presne hovorí o tom, tu si ukážeme, že čo je alternatívny tag. Takže keď idem do Google vyhľadávania, Google.sk, dobre, vlastne ho tu mám, doTERRA oregano a idem do obrázkov, tak tu vidím v podstate už nejaké popisy tých obrázkov. A to je práve to, že kebyže ten obrázok sa nenačíta, tak uľahčíte tomu Google tú informáciu, že čo sa na tom obrázku vlastne nachádza. Takže keď sa pozriete doTERRA oregano esenciálny olej, vlastne má v alternatívnom tagu, prípadne v tagu title pri obrázkoch vyplnený. Nezabudnite to robiť, veľa e-shopov to zabúda robiť a potom zbytočne vám unikajú ľudia možno z toho obrázkového vyhľadávania. Okrem toho je to aj dobrý faktor, ktorý Google berie do úvahy všeobecne, keď posudzuje vašu webovú stránku. Takže sa pozrieme na to ďalej. Z nejakých faktorov sme si teda prešli. Title, meta description, H1, URL-čku, alt pri obrázkoch. A to sú asi také základné veci, ktoré keď si na každej podstránke vyplníte,
tak bude to super. No ale ešte teda poďme praktično k tomu templateu, ktorý som si pre vás pripravila. Čo sa týka toho, akým spôsobom si pripravovať, vyplňať vlastne tieto SEO faktory. Môže vám na to pomôcť takáto tabulka. My si využívame na to nástroj Screaming Frog, ktorý nám vyhodí vlastne sitemapu, mapu stránok celého webu. A následne k tejto mape stránok nám tento Screaming Frog ukáže, že ako si vyplnené tagy title, akú majú dĺžku tieto tagy, ako je vyplnený description, akú má dĺžku, ako je hajnotka vyplnená a tak ďalej. Čiže aj mnoho ďalších informácií pre zjednodušenie. Ja som vám tu nehala iba v tejto tabulke základné veci, ktoré teda treba vyplňať, optimalizovať a teraz to zväčším, aby ste to dobre videli. Takže takáto tabuľka vám pomôže, keď tvoríte vlastne tie title na to, aby ste jednak neprešvihli odporúčanú dĺžku pre tag title a takisto odporúčanú dĺžku pre meta tag description. Čiže viete si sem zadať, že keď som optimalizovala podstránku o pečiatkách, tak som si sem vlastne zadala do titlu 2 kľúčové frázy, aj pečiatka na textil, aj pečiatka na oblečenie. Rozhodla som sa to zoptimalizovať takto, cez vlastne nejakú pomočku, pretože viem, že Google mi zoberie aj frázu pečiatka na oblečenie, lebo jednoducho to tam vidí, nemusí to byť úplne za sebou. No a v tomto prípade je podstránka zoptimalizovaná na obidve teda tieto kľúčové frázy. Vidím, že dĺžka toho titlu je 30 znakov, meta description starý bol nejaký takýto obyčajný, nový meta description, ktorý som si vyplnila, už má 147 znakov, hej, tuto máme odporúčanú dĺžku max 155. Takto som sa rozhodla nazvať nejakú stará jednotka, bola nejaká menovka na oblečenie. My sme si ju premenovali opäť na pečiatka na textil, pomočka oblečenie. Zase je to z toho dôvodu, že obsahuje obidve kľúčové frázy. Takže skúšajte spájať kľúčové slova, skúste byť kreatívni trošku. V prvom rade to musí byť ale pre ľudí. Nesúkajte do titlov umelo kľúčové slova halabala. Verte mi, aj také máme skúsenosti, robíme to veľmi dlho, ale odporúčame v prvom rade, keď tvoríte vlastne takýto nejaký dokument, vždycky to robiť prioritne pre ľudí, aby to bolo pre nich prirodzené, ale s rozumom, s dátami. To znamená, že už keď nejaké kľúčové slovo sa rozhodnem optimalizovať na danú podstránku, tak tam dám vlastne dve najhľadanejšie alebo najrelevantnejšie kľúčové frázy k tomu danému obsahu, ktorý práve optimalizujem. No, takže dúfam, že vám padne na užitok takáto nejaká pomocka. Samozrejme, s základnými nejakými vzorcami si ju môžete urobiť aj sami, nemusíte využívať konkrétne túto. No, ale poďme si teraz niečo povedať o tom. Máte prípadne nejaké otázky k tomu on-pageu? Skúsim sa pozrieť, že či tu je niečo. No, áno, ďakujem, že shop teda automaticky generuje sitemap. Áno, má všetky rôzne nástroje, v podstate vám vedia v dnešnej dobe vygenerovať automaticky sitemapy, avšak ono nejde o samotnú sitemapu, ale ide o dáta, ktoré Screaming Frog dá a ide o to, že vám vlastne napíše ten počet tých znakov, takže my máme s tým dobré skúsenosti, nech sa páči. Určite tých nástrojov je veľa, takže som rada, že máte iné skúsenosti, že používate iné nástroje. Otázky momentálne nevidím. Aha, Zuzka sa píše, či je relevantné sklonovanie krmivo pre psov, pre psa, jedlo pre psy. No, podľa toho ako kde. Platí jedno pravidlo, vy môžete skloňovať, môžete používať aj skloňované výrazy v titli a môžete sa zobrazovať aj na skloňované, aj na nevyskloňované výrazy na prvých pozíciách. Avšak, keď začínam a nemám ešte dobre zoptimalizovaný e-shop, ja odporúčam zamerať sa na neskloňované frázy, najmä v titloch.
A keď tú danú podstránku dostanete vyššie vo výsledkoch vyhľadávania, ona sa postupne bude zobrazovať aj na tie skloňované frázy. My to robíme jednoducho tak, že zistíme si najväčší počet hľadaných slov a snažíme sa ich tam dostať v tvare, aby neboli skloňované. Vždycky je nejaká kreatívna možnosť, ako to urobiť, či cez pomočky, alebo proste cez nejaké frázy. Avšak, keď potom používam kľúčové slova v textoch, tam už sa nebojím skloňovať, tam to používam, veľakrát opakujem, ale platí to, že opäť v texte, pokiaľ mám možnosť, použijem aj neskloňovanú frázu. Dobre, dúfam, že som zodpovedala na otázky. Píšete tu naozaj toho veľa, takže priznám sa, že nestíham všetko sledovať. Budem sa snažiť častejšie k tomuto prísť. No, ale poďme si ukázať niečo ďalej, čo sa týka technického SEA. Technické SEO je najväčší problém rôznych zákazníkov, ale aj agentúr, pretože všetci sa toho boja, všetci sa vyhovárajú na programátorov a pritom máme na to úplne jednoduchý nástroj, nemusíte mať žiadne platené nástroje, aby ste si odsledovali sami nejaké základné veci, ktoré Google považuje za dôležité. V krátkosti, čo patrí pod technické SEO, naozaj veľmi nahrubo. Kebyže sa tu máme baviť o všetkých faktoroch, ktoré Google berie do úvahy, tak sme tu ďalšie hodiny. Ja vyberám skutočne tie, s ktorými za 15 rokov proste pracujeme, ktoré považujeme aktuálne za veľmi dôležité, ako je napríklad Core Web Vitals. K tomu si teda tiež povieme. Asi najdôležitejšia vec, na ktorú sa treba zamerať, je rýchlosť načítania vašej webovej stránky. No a to, aká rýchlo sa načíta webová stránka, vám môže povedať úžasný nástroj Google PageSpeed Insight alebo Core Web Vitals faktory, ktoré Google vyhodnocuje, vám dokáže už povedať aj Search Console alebo tiež tento PageSpeed Insight. Vysvetlíme si asi čo, ale ak chcete vedieť základy o tom, akým spôsobom by ste mali pracovať so Search Console alebo ktoré body sú najdôležitejšie, určite odporúčam pozrieť si, je to žiaľ len v angličtine, ale pozrite si tento tréning, má to asi nejakých 7-8 minút, kde vám krásne vysvetľuje tento pán priamo z Google, kde máte kliknúť, ktoré faktory treba sledovať. Upozorňuje na to, že vy keď niečo v rámci Search Console neriešite, tak Google vás nebude do nekonečna upozorňovať na tú istú chybu. On jednoducho nebude vám posielať hlášky, on vám o tom vlastne pošle hlásku raz. Takže ak vás to zaujíma do hĺbky, pozrite si. Ja dnes vytiahnem nejaké základné veci, ktoré my v rámci Search Console vieme robiť, alebo robíme u nás v agentúre. Samozrejme, používame aj iné nástroje, ale zase best practices urobte si doma sami. Search Console je zadarmo, viete sa do nej kedykoľvek prihlásiť a hneď si ju aj teraz otvorím, aby som vám ukázala, ktoré nejaké základné veci treba v rámci tej Search Console pozerať. Takto vyzerá Search Console. Je to vlastne nástroj, ktorý vám môže povedať pár zaujímavých vecí. Keď si dám nejakú výkonnosť, vy si viete v tomto grafe zakliknúť priemernú pozíciu vášho webu a Google vám vlastne ukáže, aké sú najčastejšie výrazy, na ktoré sa dostali užívateľia na vašu webovú stránku. Tiež vám vie povedať pozíciu priemernú daného kľúčového slova na tej vašej webovej stránke. Nejaké zobrazenie, koľko ste sa zobrazili vo vyhľadávaní na to kľúčové slovo, koľko tam bolo klikov, tým pádom vie vypočítať nejakú mieru prekliku. No, to je možno niečo k výkonnosti samotných tých slov, ktoré zoptimalizujete. Čo je jedna z asi najdôležitejších vecí pri e-shopoch, je to sitemapa. Pri menších weboch nemusíte explicitne vkladať sitemapu alebo mapu stránok do Search Console, avšak pri väčších weboch to odporúčam. Vlastne sitemapa pomáha povedať Google, čo sa na tých webových stránkach vlastne nachádza, akým spôsobom je štrukturovaná tá vaša webová stránka. No a
najčastejšie sa stretávam s tým, že keď aj sa už dostane zákazník do Search Console alebo programátor, tak prídu sem, vidia, že OK, mapa stránok tam bola vlastne odoslaná, je tam načítaná, je to úspech, ale z nejakého dôvodu web stránka není dobre indexovaná. No a je to najčastejšie z toho, už som sa s tým stretla niekoľkokrát, že si užívateľa nekliknú vlastne na tieto odoslanú mapu. Čiže prosím vás, kliknite si na to a skontrolujte si naozaj všetky čiastkové mapy stránok, že či skutočne Google ich úspešne objavil. No a veľakrát sa môže stať, že tu budete mať chyby. Je to z toho dôvodu, že tie mapy neboli buď dobre vygenerované, jednoducho malo by to byť tiež podľa nejakých Google pravidiel. Zase Google Developer ponúka veľmi podrobný manuál tomu, ako taká mapa stránok má vyzerať. Čo vám odporúčam ja z pohľadu SEO, je taký tip, že urobte si extra mapu stránok pre obrázky. Čiže keď už budete mať zoptimalizované obrázky, budú obsahovať kľúčové slová, tak si urobte vlastne extra mapu pre obrázky. Vidím, že tu mi chýba, takže tu bude ďalšie zadanie, ktoré nás čaká s týmto e-shopom. Má to Google rád. Dôležité je povedať, že keď máte veľmi veľký web, tak jednoducho jednu sitemapu tam nenahráte. Budete ju musieť rozdeliť ako keby na viacej časti. Čo si všímať pri tých sitemapách je, že či máte určenú prioritizáciu jednotlivých stránok a akým spôsobom je tam zadané frekvencia, ako často sa vám mení obsah na tých webových stránkach. Často sa stretávam s tým, že užívateľia na tých sitemap majú proste tú frekvenciu nastavenú rovnako, priority všetky na jednej stránke, nie je to úplne dobré. Takže už odporúčam buď si stiahnuť nejaký lepší plugin, alebo v prípade teda ShopTetu si len odkontrolovať, že či máte nastavené tieto parametre. Change frequencies a priority. Toľko k sitemape. No, ďalšia dôležitá časť a tá najdôležitejšia, ktorú v rámci Search Console odporúčam pozrieť, je spôsob indexovania vašich webových stránok. Čiže kliknem si na indexovanie na stránky a tu mi krásne, milý Google, ukáže, že koľko z tých stránok, koľko vlastne Google vidí, koľko z nich je neindexovaných, ale tu by som sa nebala toho, že pánečky, že takmer polovica, lebo treba sa dostať dole do tejto tabuľky a treba si povedať, že z akého dôvodu a koľko z tých stránok je vlastne neindexovaných. No ja viem, že tu mám 108 adries, ktoré majú značku no index. Mám ich manuálne zakázané, aby tam Google nechodil. Keď to chcem preveriť, idem na tento zoznam, viem ho jednoducho dať takýmto spôsobom zdieľať, dám ho, otvorím si ho, odblokujem si ho a vlastne viem si skopírovať tento odkaz, dám ho do mailu, vytvorím si mail, pošlem ho programátorovi, prosím ťa, alebo pošlem ho niekomu, kto sa mi stará o webovú stránku, kto nahadzuje nové produkty. Nech jednoducho odkontroluje, či v tom zozname nie sú stránky, ktoré chcem, aby Google prehľadávala, ale mám to z nejakého dôvodu nechtiac zakázané. Často sa to stáva, keď robíte úpravy na webe, programátori niečo na novo nahadzujú, dajú tam schválne, ako keby, že aby to Google neindexoval, no a potom to zabudnú zmeniť. Takže stáva sa to, žiaľ. Odporúčam pozrieť si najčastejšie ako keby stránky, ktoré majú nejakú chybu. Veľmi často bývajú 404, čiže to sú stránky, ktoré na webe boli v minulosti, ale už z nejakého dôvodu tam nie sú, majú chybové hlášky, stránky s presmerovaním. No ale čo ma zaujíma najviac, mňa z pohľadu SEO, je, že čo s tými stránkami, ktoré sú indexované, prehľadávané, ale momentálne sa ich rozhodol Google neindexovať, alebo ich sa rozhodol nezaradiť do indexu. Tak ja si tento zoznam zase pozriem, zistím, či tam nie sú, všimnite si, že ja tu mám napríklad listing stránok, alebo nejaký videonávod, to by tam kľudne mohlo byť v tom vyhľadávaní. Takže pozriem sa, že čo je objektívne rozhodnutie, že rozhodol sa nedať do indexu a poviem si, že čo je teda akože napríklad na tejto stránke,
kategória produktu na sladké sničky, nejaké oleje, že prečo teda nie sú v indexe. No tak čo môžem robiť? Je buď teda zlepšiť, skontrolujem si tú webovú adresu, viete si sem takto vlastne kliknúť a povedať si, že pozrieť si, že čo vám tam vlastne píše. Sprostredkujúca stránka zo sitemapy, ale vyzerá, že už tá stránka neexistuje. Takže dobre, možno pozriem nejakú inú, ale jedná sa najmä o to, že vy si viete, pokiaľ Google vidí na vašej webovej stránke nejaké chyby, napríklad čo to môže byť, dlho sa načítava nejaký prvok alebo čokoľvek, tak vy si vlastne viete dať skontrolovať túto webovú adresu a viete ju dať aj otestovať a viete ako keby vyžiadať indexovanie, ale robte to prosím vás až potom, teraz schválne zruším, keď opravíte už chyby na tej stránke. Čiže vždycky je dobré pracovať s programátorom alebo s niekým, kto sa vám stará o ten web, s tým zoznamom a povedať mu, že no počuj, tu mám 5 nejakých základných produktov, ktoré mi v minulosti dobre išli a z nejakého dôvodu proste sa Google nepáčia, no tak poďme sa pozrieť, čo mu vadí. A práve pri tomto objavovaní si viete povedať, že ja neviem, dlho sa tam načítava nejaký prvok, vadí mu tam nejaký JavaScript, tie chyby môžete poslať vlastne svojmu programátorovi. Takže to sú 3 nejaké základné veci, ktoré sledujeme v Search konzole. Čiže výkonnosť kľúčových slov, nezabudnite si, ukážem to ešte raz, nezabudnite si vlastne zaškrtnúť tie priemerné pozície toho webu, lebo ináč, keď to nebudete mať zaškrtnuté, tak v tej tabuľke tuto dole sa vám zobrazia iba kliky a zobrazenia. Takže zaškrtnite si aj priemerné pozície, aby ste vedeli, že z akej pozície v Google v tej organickej časti sa ku vám dostávajú vlastne zákazníci. Druhá časť je teda to indexovanie, asi najdôležitejšia. Tu je to na dlhšiu prácu a práve tu chodia tie chyby. Oni vám môžu chodiť aj do e-mailu, keď máte notifikácie dobre nastavené, ale oni vám nebudú chodiť opakovane. Čiže on, ak raz už nejakú chybu k niečomu napísal, už vám nebude opakovane vám to pripomínať. Čiže odporúčam prácu so Search konzolou a s touto časťou programátorom a ľuďom, ktorí majú riešiť tú technické SEO, naozaj ideálne na každomesačnej báze. No a potom je to teda tá sitemapa, ktorá to býva najčastejší problém, prečo stránky nie sú dobre indexované, že jednoducho ten Google nemá dobrú štruktúru, to šopte tú načítanú a jednoducho potrebuje trošku pomoc, ale to sa týka teda hlavne väčších webových stránok. No toľko by bolo k Search konzole. A ešte vám niečo poviem ku Core Web Vitals, ale na to použijem iný nástroj a to je práve ten PageSpeed Insight. Ten vám povie dve veci. Pokiaľ máte dostatok dát, on vám povie aj skutočné hodnoty vašich Core Web Vitals faktorov. Sú to technické parametre, ktoré Google berie do úvahy, keď hodnotí vašu webovú stránku, napríklad largest contentful paint a tak ďalej. Sú to v podstate zjednodušene po slovensky povedané rýchlosť načítania najväčšieho prvku na webe, interaktivita s vašou web stránkou. Je veľmi dôležité, ako Google hodnotí tieto parametre. Ale keď si dáte tento PageSpeed Insight, tak buď vám Google natiahne data zo Search konzoly, čo je v tomto prvom prípade, že mi už natiahol data zo Search konzoly, ale nie vždy to urobí, keď nemá dostatok dát. A keď nemá dostatok dát, tak on vám ukáže nejaký takýto reportík a potom vám robí Core Web Vitals, vám ukáže výsledky odhadované. To znamená, že robí vlastne simuluje nejaké prostredie ľudí na Slovensku, aký majú internet, aké majú zariadenia, ako sa im najčastejšie môže zobraziť váš obsah na webovej stránke. Preto môžete vidieť, že hodnoty Core Web Vitals môžu byť rozdielne v tejto časti a v tejto časti. Je to teda z toho dôvodu, ako som povedala, že jedny sú skutočné, to je to, čo je z vašej Search konzoly, a druhé sú odhadované. Všeobecne na Slovensku platí, že odhadované výsledky sú horšie, ako sú skutočné. Jednoducho, neviem, či máme až také dobré internety, zjednodušene povedané, ale
je to tak, možno v Amerike alebo niekde inde by tie výsledky boli trochu iné. Takže netreba sa báť, keď vám tu idú úplne hrozné výsledky, ale je dobre sa tomu povenovať, lebo rýchlosť načítania prvkov jednotlivých na webe je veľmi dôležitá, nie už len samotné načítanie webovej stránky. Napríklad myslím, že LCP, Largest Contentful Paint, by sa mala načítať do nejakých 2,5 sekundy, alebo First Contentful Paint. Priznám sa, že neviem teraz už naspamäť, ale sú to prvky, ktoré u nás SEOčkári analyzujú, ktoré riešime so zákazníkmi, ale je to v podstate súčasť nejakého technického SEA, ktoré by malo neustále prebiehať v tej spolupráci. Keď robíte so SEO, nie je to len o linkovaní, nie je to len o nahadzovaní kľúčových slovách, je to naozaj o tej technickej časti a teda tá rýchlosť je azda najdôležitejšia, ktorú by ste mali riešiť. No, ja sa dostanem opäť späť k prezentácii. Mám tu ešte nejaké poznámky, čo som vám chcela povedať. Čiže k sitemape sme si povedali, pomalý web. Najčastejšie spomaluje web, čím sa stretávame u bežných e-shopov, je, že niekto, kto nahráva obrázky na web, jednoducho ich nahráva tak, ako ich dostal od dodávateľa. Vždycky si ten obrázok buď ho už máte v rámci rozhrania nejakého shoptetu, že vám už optimalizuje ten obrázok automaticky, čiže vám ho zmenší a uloží ako pre web, ale sú aj iné nástroje, alebo iné content management systémy, ktoré to nerobia, tak vtedy je dobré si vlastne ten obrázok vždycky zmenšiť a uložiť pre web. Starý, dobrý Photoshop mal také tlačítko uložiť pre web. Vy ste vizuálne ľudským okom nevideli, že ten obrazok bol menej kvalitný na tých obrazovkách, ale bol podstatne menší a nespomaloval ten web. Že dodnes sa s tým stretávam, že obrázky sú proste príliš veľké. No, k tomu Core Web Vitals, to sme si povedali. Takže to sú asi základné veci k technickému SEO. Poďme teraz k obsahu. Obsah je jazda najdôležitejšia vec, ktorá ovplyvňuje výsledky vyhľadávania v Google. No, nazvala som to také, že king building, lebo určite to poznáte, že obsah je kráľ, ale my sme toho názoru, že aj forma toho obsahu, tá je jeho kráľovnou. No a asi vás neprekvapím, že Google vždycky preferuje webové stránky, ktoré majú kvalitný obsah, ktorí majú unikátny obsah, a vždycky bude prioritizovať stránky, ktoré aj publikujú kvalitný obsah aj na iných externých weboch. No a už sa tu veľa hovorilo aj o linkovaní za posledné roky, že či linkovať, či nelinkovať, k tomu sa ešte dostaneme, ale azda najdôležitejšie je, že naozaj tvoriť čerstvý obsah, pretože keď ho tvoriť nebudete, Google nemá rád mŕtve stránky. Čiže hoci len keď vám na webovej stránke pribudne jeden obsah mesačne, alebo máte, tí, ktorí máte nejaké mediálne weby, tak to je iná kapitola, ale bavíme sa fakt o nejakých e-shopoch alebo biznisoch, kde pri e-shopoch jasné, je to živý mechanizmus, kde vám ubúdajú produkty. Tam je tá stránka pomerne živá, ale pri takých bežnejších weboch, kde máte produkty pomerne stabilné, tak čo potom, akým spôsobom zabezpečíte ten fresh content, ktorý je pre ten Google stále dôležitý. No a my odporúčame vytvoriť si publikačný plán, tak toto aj robíme na nejaké 3 mesiace s našimi novinármi alebo copywritermi, s ktorými spolupracujeme na zákazníkoch. No a ten publikačný plán vždycky sa snažíme stavať na problémoch zákazníkov. Čiže nepozerám sa na kľúčové slova pri tvorení nejakého obsahu z tej analýzy kľúčových slov, ktorú sme si pôvodne urobili, ale urobíme si novú analýzu kľúčových slov, tzv. Blogových príspevkov alebo k publikačnému plánu a snažíme sa identifikovať problémy najčastejšie, ktoré ľudia zadávajú do vyhľadávania. No a opäť platí také pravidlo, max nejaké 2 kľúčové frázy, avšak bavíme sa o nových kľúčových frázach, o frázach, ktoré ste ešte nepoužili vo vašom webe. To znamená, že pre ukážku mám schválne takú lakocinku pre vás pripravenú, že nebojte sa vyberať neatraktívne témy, lebo my sme zistili, keď som teda optimalizovala, snažila sa spustiť nejakú optimalizáciu stránky, že
naši zákazníci veľmi často vyhľadávajú, majú problémy, že majú soplavé deti, hej, najmä teda v jesennom období. No tak sme urobili taký článočok, že sme zistili, aké kľúčové slova sa hľadajú v súvislosti s týmto obdobím. No tak môžete vidieť, že nejaké zelené sople, 720 hľadaní, a tak ďalej. Zelené sople u detí 210 hľadaní, potom nejaké žlté, 90 hľadaní. Proste sú to možno trošku neatraktívne kľúčové slova, ale čo sa udialo? Urobili sme vlastne článok na tieto kľúčové slova, zoptimalizovali sme ten článok, hneď vám to aj ukážem, na tieto kľúčové frázy v tvare, ako sa vyhľadávajú, čiže vybrali sme tie zelené a žlté, dokonca sme použili tú frázu u detí, dali sme to do nadpisu, lebo automaticky sa z nadpisu vlastne vytvorila URL linka. No a čo sa udialo? No, vzhľadom na to, že už postupne sme ťahali tento web aj cez link building, tak veľmi pekne nám naindexoval Google tento článok, čo môžete vidieť aj v Search Console, že v podstate len tým, že sme vybrali dobrú tému, ktorá je neatraktívna, ale často vyhľadávaná, tak nám vďaka tomu chodí na stránku pomerne veľký počet ľudí práve na tieto kľúčové frázy, na ktoré sme to zoptimalizovali. Hej. Čiže priemerná pozícia tých slov je tu nejaká 4,7, do prvej päťky sa to zobrazuje štandardne tieto kľúčové slova. No a čiže tu by som len povedala, že nebojte sa tých neatraktívnych výrazov, nebojte sa výrazov nejakých, ktoré vytvárajú emócie, sú to často veľmi hľadané veci a práve cez tie blogy a cez tie problémy, ktoré ľudí trápia, sa užívateľia dostanú ku vám. Avšak často, čo robia naši zákazníci, je problém v tom, že oni uverejnia nejaký blog ako keby u sebe na webe, ale milia si tie svoje blogy s nejakým mediálnym portálom. Vy nie ste novinári, vy nie ste platení za to, aby ste niekoho pobavili na vašom obsahu. Nezabudajte to prepojiť na vaše produkty. Jednoducho nezabudnite dávať do tých článkov call to action prvky, proste veci. Nezabudnite tam dávať interaktívny obsah, či už nejaké video, hej, toto sme natočili z... Veľmi dôležitá je tá forma toho článku, nakoľko, ja som si to tu pre vás pripravovala, veľmi dôležitá je forma toho článku, nakoľko obyčajné texty jednoducho užívateľia už nechcú čítať. A blogy by mali mať formu takú, že ľudia skenujú texty, ktoré vy na tom blogu máte, nechcú čítať ucelené texty. Kliknem si na to. Takže takto vyzerá tá ukážka nejakého článku, kde keďže nemáme mediálny portál, nebojíme sa používať nejaké call to action prvky, nebojíme sa používať priamo prekliky na produkty, interaktívne prvky typu na nejaké video sme natočili. Hej. Takže ten blog by mal byť jednak štrukturovaný, napísaný v nejakých odstavcoch, proste nebáť sa. Toto ešte není ukážka nejakého mega profesionálneho blogu, ale je tam zásadný rozdiel oproti tomu, čo väčšina tých našich zákazníkov robí, je, že proste sú to suché texty, ktoré síce obsahujú kľúčové slova, dokonca môžu byť zoptimalizované aj na slova najvyhľadávanejšie. Aj sa dobre môžete zobrazovať, ale čo sa stane, keď sa ten užívateľ dostane ku vám? Jednak sa nepreklikne tam, kde ho chcete dostať, pretože tam vám chýbajú tie call to action prvky. A druhá, pokiaľ ho ten článok nezaujme, on ide preč. A tým pádom máte bounce rate, vlastne na webe mieru opustenia webovej stránky vyššiu a to vám zase není to faktor, ktorý by pomáhal výsledkom vyhľadávania, práve naopak. Takže toľko k tým blogovým článkom. Pozrieme sa, čo tu máme ďalej. No, vlastne ten článok som spomínala, ako som optimalizovala. Zase si zopakujeme. Išla som od titlu, použila som tam kľúčové slova. V descriptione som sa rozhodla nepoužiť už kľúčové slova, alebo som ich použila
práve už skloňované, už o tom sme sa dneska bavili. H1, nadpis teda ten článku, URLčka sa mi automaticky vytvorila a mám pekne zoptimalizovaný článok, ktorého dôsledkom je to, že sa zobrazuje aktuálne na 6. mieste v Google vyhľadávaní na kľúčové slovo, ktoré má 210 hľadaní mesačne a 720 hľadaní mesačne. Kľúčové slovo sa zobrazuje aktuálne na 9. mieste bez toho, aby som ten článok nejakým spôsobom linkovala, bez toho, aby som čokoľvek s tým článkom robila. Len som jednoducho premyslela si kľúčové slovo, dobre som vyplnila SEO faktory. A samozrejme teda snažím sa postupne riešiť tú technickú stránku tohoto webu. No, takže toľko k tomu. Čo sa týka link buildingu, napíšte mi kľudne, aké sú vaše skúsenosti, či linkujete, aké techniky používate. Je to stále veľmi žhavá téma, s ktorou sa stretávam veľa rokov. Možno aktuálne taký update prebehol teraz v marci 2024, volal sa Core and Spam Update. Už zase som počula názory ľudí o tom, že teda SEO nebude fungovať, linkovanie nefunguje a tak ďalej. Skutočne sa stretávam s tým 15 rokov. Nie je to pravda. Linky sú naďalej faktorom, ktorý ovplyvňuje výsledky vyhľadávania, aj keď Google zmenil terminológiu, že teda už nie vyhodil slovičko dôležité zo svojich guidelines, ale je to stále dôležitý faktor. Po tomto update Google algoritmu v podstate stále ide o to, že Google pokračuje v odmeňovaní stránok, ktoré poskytujú užitočný, relevantný a kvalitný obsah. A či už ho poskytujete u vás na webe alebo na externých portáloch, so spätnými odkazmi ku vám na web, stále tam je to dôležité, že to musí byť nejaký užitočný, relevantný a kvalitný obsah. Takže pokiaľ sa rozhodujete o tom, že či písať nejaké blogy alebo možno točiť podcasty, už aj interaktívnejšie prvky, jednoducho áno, určite vám to naďalej odporúčame. Viem, že na to nemajú zákazníci čas. Nie každý má marketingové oddelenie o 30 ľuďoch, niekto nemá žiadne marketingové oddelenie a je to one-man show alebo one-woman show. Je to úplne v poriadku. Hoci len jeden obsah mesačne na vašom webe je viac ako nič. No ale čo asi tento Google Update algoritmu priniesol? Boli to asi, stále platí, že dôležitá je kvantita odkazov, ktoré budujete vlastne na internete. Nie je dôležitá kvantita, ale je dôležitá kvalita. Čiže ja to poviem zjednodušene, že máte 1000 odkazov z nejakých menej kvalitných webových stránok a to vám nepomôže, lebo možno vám stačí 10 kvalitných. Hej. No, tu som spomínala, že zmenila sa formulácia v oficiálnej Google dokumentácii, že teda odkazy už nie sú označené ako dôležitý faktor, ale len faktor. Kto rozumie tomu, ako SEO funguje, že to je súbor nejakých on-page faktorov, technických parametrov, ktoré je potrebné riešiť a teda aj kvalitných spätných liniek, tak jednoducho stále chápe, že bez toho link buildingu, najmä vo viacej konkurenčných prostrediach, to jednoducho nepôjde. No a čo sa ešte zmenilo v rámci nejakého core updateu, že posvieti si Google aj na stránky, ktoré robia tzv. Clickbait nadpisy, čiže bude sa snažiť penalizovať články s klamlivými titulkami a popiskami. Takže pozor na to, ak to robíte, tak jednoducho môže to byť už do budúcna problém. No a nejaké spam updaty, čiže bude spamovať skrytý text, automaticky generovaný obsah, o tom sa teraz veľa hovorí. Nie je dôležité, či používate umelú inteligenciu na písanie článkov alebo nie. Skôr je dôležité to, aby ten obsah zase mal nejakú pridanú hodnotu a pokiaľ vyslovene máte nejakú farmu na umelo generovaný obsah, to už bude penalizovať. No a tiež sa dosť zvyklo obchodovať so SEO v rámci vypršania platnosti nejakých domén alebo domény nabrali nejakú vysokú hodnotenie, tzv. Domain authority, o tom si ešte povieme.
No a zvykli prenajímať svoje subdomény alebo nejaké rôzne adresáre tretím stranám, kde sa veľa kšeftuje stále s linkami. Takže toto sú práve tie zmeny proti tým zlým technikám. Ale vy, keď tvoríte linky, vy, keď tvoríte obsah, alebo sa snažíte získať aspoň nejakú linku už z obsahu, ktorý bol napísaný a ste relevantní, dávate tam relevantný preklik, relevantnú informáciu, tak sa toho netreba báť. Zase platí, všetko by malo byť s mierou a všetko by malo byť prírodzené pre ľudí. Ideálne je, keď vám z linkiek, ktoré publikujete, prídu aspoň nejakí návštevníci, vtedy je to nejaký proof of concept, že v podstate ten preklik je relevantný, že ten obsah toho užívateľa zaujal. Takže sledujte aj toto. No a ako teda linkovať? Zdá z jedným z takých najdôležitejších faktorov, ktorí ovplyvňujú to, či sa vaša webová stránka zobrazuje vo výsledkoch vyhľadávania, je autorita domény. Podľa toho, ktoré nástroje používate, alebo budete používať, tak môže sa to volať aj ináč, tzv. Domain score v SEMrushi alebo domain rating v Ahrefs. Domain autority je teda podľa Mozrenku nejaké hodnotenie. Kedy sa to sledovalo PageRank toolbarom, to bolo také hodnotenie v prehliadači, tuto vlastne vpravo, od 0 po 10, čo už Google veľa rokov dozadu prestal vyhodnocovať v tých prehliadačoch. Avšak webová stránka sa naďalej posúva vo výsledku vyhľadávania práve vďaka tomu PageRank algoritmu, ktorý vyhodnocuje vlastne Google na základe veľa faktorov. No a tieto hodnotenia domén sú štandardne v prípade domén autority od 0 po 100. 0 je najmenej, 100 je najviac. Autorita domény hovorí o tom, koľko kvalitných liniek odkazuje na váš web a aká je sila tých vlastne odkazov. No a čo si treba povedať je asi toľko, že vy nemusíte mať doména autority 50, hej, vaša dobrá doména na Slovensku, hodnota domény môže byť aj okolo 30. Skôr je dôležité to, lebo existuje ešte aj vlastne page autority, autorita stránok, čiže každá podstránka má nejaké svoje hodnotenie a práve SEO funguje tým spôsobom, že keď už linkujem nejaký produkt, nejakú podstránku, tak ona vlastne práve vďaka tým linkám tá podstránka získava to hodnotenie tej page autority. No a my často u nás v agentúrach si robíme ako keby aj také hodnotenie toho, že ako je na tom zákazník, ako je na tom jeho konkurencia, čiže môžeme si ukázať, že ukážka nejakého zákazníka s tým fitness cvičením, vlastne urobíme si hodnotenie, že zoradíme si stránky, ktoré vnímame v jeho segmente ako konkurenčné, tu je hodnotenie vlastne jeho domény a toto je hodnotenie danej podstránky, konkrétne homepage. No a čo ešte sledujeme v rámci autority domain je, že ako často zákazníkovi pribúdajú linky, to nazývame tzv. Fresh index, to zistujeme, že posledné 3 mesiace, koľko a akých liniek vlastne tomu zákazníkovi pribudlo a potom tam máme nejaký historický index, to je celkové nejaká história tej domény a toho linkovania, hej. Linkovanie sa stále bavíme o tom, že je aj prírodzená vec, ktorú jednoducho vy neviete ovplyvniť, že na vás niekto odkáže, hej, je to v princípe pri vás dobré, presne o tom by to malo byť, ale teda viete tomu pomôcť takým spôsobom, že budete publikovať kvalitný obsah alebo kvalitné nejaké odkazy alebo obsahy na internete, kade tade. Takže urobte si aj vy analýzu takéto konkurencie. Môžete na to používať nástroje, je ich zase veľmi veľa dostupných na internete. Čo odporúčam, alebo s čím som zvykla celkom rada robiť, je rozšírenie, rozšírenie pre Google Chrome. Je to Mozrenk Checker, ktorý vám ukáže v podstate aj vo výsledkoch vyhľadávania takýto toolbar, kde vidíte, koľko má daná podstránka page authority, ako má domain authority,
ako sú na tom ostatné stránky. Čiže pokiaľ ste nejaký SEO špecialista alebo virtuálna asistentka, dostali ste za úlohu proste zháňať spätné odkazy alebo publikovať obsahy na externých portáloch, je dobré vedieť, či tie portály sú kvalitné, či majú dobrú domain authority, či to nie sú nejaké link farmy, lebo veľa link fariem tu máme. Aj nám sa stalo veľakrát ako agentúre, že sme proste niekde mali odpublikované články a sa vlastne ten portál zvrhol postupne na úplne nekvalitný portál. Ale na to už máme vlastne zase nástroje, ktoré to môžu sledovať. Napríklad toxicita liniek v Semrushi vám povie to, že tie linky, ktoré vlastne odkazujú na váš web, že do akej miery sú zdravé, do akej miery ich môže Google považovať za spam. A pokiaľ k takémuto niečomu dojde, že zistíte, že máte vlastne takéto spamové linky, tak čo môžete urobiť je priamo v Search konzole existuje taká možnosť vložiť tam zoznam tzv. Disable links. To znamená, že všetky linky, ktoré na vás smerujú na váš web a považujete ich za toxické, tak pridáte do tohto zoznamu, vložíte do tej Search konzoly a Google ich nebude brať v úvahy pri hodnotení toho vášho webu. Je to dobré, najmä ak ste v minulosti robili SEO s niekým iným a nemali ste úplne kontrolu nad tým, čo sa tam dialo, tak je dobré vlastne mať tieto informácie, či tam není niečo toxické, čo vám môže ako keby škodiť na tých vašich webových stránkach. Ale ja som tu preskočila pár vlastne slajdov. Ako to prakticky funguje? Vám nestačí napísať jeden externý článok na internete, aby ste teraz fakt, že vyťahli v nejakom konkrétnom biznise váš e-shop. Ako veľmi nerada idem do nejakých čísel, ale my začíname u nás v agentúre na nejakých minimálne 4 obsahoch vlastne mesačne, ktoré odporúčame zákazníkom budovať na externých portáloch formou teda už nejakých článočkov s interaktívnymi prvkami. Pričom do jedného článku môžete štandardne vložiť nejaké 3 kľúčové slova. Odporúčam, pokiaľ budete takéto obsahy tvoriť, keď tam vložíte 3 kľúčové slova, vždycky vyberajte kľúčové slova, ktoré smerujú na nejakú landing page, nie na tú istú landing page. Čiže vždycky vlastne nalinkujte 3 rôzne podstránky. Buď homepage a 2 nejaké hlavné produktové stránky, alebo 3 produktové stránky. Je to jedno a dôležitejšie je ten obsah, o čom píšete, pridáte tomu správne kľúčové slova. No ale čo je veľmi dôležité, keď píšete tieto obsahy, vy nemôžete jeden obsah odpublikovať na rôznych portáloch, lebo vtedy to Google berie ako duplicitu. Čiže platí, keď linkujete jeden článok na jeden portál, druhý článok na úplne iný portál, ďalší článok zase na úplne iný portál. A vlastne vždycky, keď budujete linky, základom je dávať to na stále nové portály, lebo tak vám bude vlastne narastať tzv. Počet odkazujúcich domén, ktoré na vás odkazujú, čiže nejde len o počet liniek, ktoré na vás smerujú, ale práve ide o počet tých domén, ktoré na vás smerujú a tie domény, čím sú kvalitnejšie, tým lepšie. A platí jedno také základné pravidlo, že linkujeme vždycky z vyšších portálov, z vyššej domain authority, ako je váš web. No a tu je možno nejaká ukážka, že článku, ja som v tomto prípade, keď som začala robiť článok na podstránku pečiatka na oblečenie, tak samozrejme tá podstránka sa blížila niekde k 0 alebo mala veľmi nízke hodnotenie. Dnes už má vlastne hodnotenie, povieme si koľko, page authority 30, hej, takže aktuálne sa webová stránka zobrazuje na 4. pozícii na kľúčové slovo pečiatka na textil, pečiatka na oblečenie. Pretože som takéto článočky robila na internete, smerovala som to na kľúčové slovo pečiatka na oblečenie. Dokonca menovky na oblečenie som budovala menovky pre deti. No a za nejaké 4 mesiace sa mi podarilo dostať na takúto pozíciu a drží sa to tam už dlhodobo, aj keď teda nelinkujem aktuálne s tým webom. Nič nerobím viac jak rok. Je to taký môj pracovný nástroj, na ktorom rada ukazujem, akým spôsobom sa dá robiť SEO.
Čo je základ toho linkovania? Ešte si môžeme ukázať, ja si aj prekliknem, ak sa mi podarí dostať na tento článoček z tejto prezentácie, čo sa mi nepodarí, ale nevadí. Ideme zase do môjho obľúbeného Google a skúsim to pečiatka na oblečenie. Viem, že to z tých článkov som išla niekde nižšie, ale v podstate to vyzerá tak, áno, tu som ho našla, takže není to najatraktívnejší portál, avšak je tematický, je pre ženy, tematicky úplne sedí s tým, môže inšpirovať nejaké maminy, aby keď dávajú deti do škôlky, veľa škôlok teda žiada, aby deti mali označené oblečenie, môžete použiť fixku, rôzne menovky, nálepky, tých možností je v dnešnej dobe veľa. Takže ten obsah je relevantný k tomu, čo vlastne tento portál publikuje u seba. Máme dôležité to, že vlastne použili sme v texte presne tie kľúčové slova v tvare, ako mám zoptimalizovanú danú podstránku, plus nejaké ďalšie kľúčové slovo smeruje na homepage. Takže vidíte, mám tu 3 nejaké kľúčové frázy, zase snažili sme sa tam dať nejaký interaktívny prvok do toho článočku, ktorý sme odpublikovali teda von. Často sa ma pýtajú užívateľia alebo zákazníci, že koľko vlastne stojí odpublikovanie takéhoto nejakého článku. No a tu sa dostávame ku kameňu úrazu, lebo máme rôzne spolupráce. Máme spolupráce, ktoré v podstate fungujú takým spôsobom, že keď robíme vlastne takéto nejaké obsahy, ide o vyslovene PR články s nejakými zaujímavými témami, ktoré ľudí zaujímajú, chcú byť zákazníci na hlavných stránkach rôznych mediálnych portálov. A to už je to klasické PR, kde máme takéto skúsenosti s väčšími zákazníkmi, ale tu si treba uvedomiť, že náklady na takéto PR, keď robíte spolu SEO s PR, sú rádovo v stovkách až tisícach eur mesačne. Čiže potom je tá druhá možnosť a to je ísť na menej čítané portály, kde publikovanie takého jedného článku môže výjsť od 30 do 200 eur, veľmi individuálne. Takže vždycky s tým linkovaním s nejakým rozpočtom treba počítať. O tom, aký ten rozpočet asi môže byť, je to veľmi individuálne zase v závislosti od toho, akú máte konkurenciu vo vašom biznise, ale ak vám niekto ponúka SEO za 300 eur mesačne, tak spozornite, lebo jednoducho v tom, už len keď si zoberiem, že koľko odkazov vám taký človek dokáže spraviť za mesiac, na akých portáloch to publikuje, to už mi príde proste veľmi, veľmi podozrivé a bála by som sa ísť do takej spolupráce osobne. No, takže niečo k tým výsledkom, keď si vyberiete kľúčové slova na linkovanie, tak linkovanie vám pomôže dostať sa na tie popredné pozície, avšak stále hovorím, opakujem, je dôležité, že vy musíte mať dobre spravený homepage, musíte sa starať o tú technickú časť toho webu. Bez toho to jednoducho nepôjde. Len linkovať nestačí. A naopak, nestačí, keď máte homepage a keď sa staráte len o technickú časť, najmä vo viacej konkurenčných prostrediach. Takže, kto chcete linkovať, kto to budete mať na starosti, odporúčam nainštalovať si Mozreng. Niekedy nejde a netreba si zabudnúť povoliť cookie tracking vo prehliadači, lebo vám nenabehne ináč tento nástroj. Ak si budete tvoriť link building stratégiu, veľmi odporúčam zodpovedať si na základné otázky a to je, akým spôsobom vám budú vlastne pravidelne vznikať tieto nové a kvalitné linky. Čiže budú vám vznikať cez nové obsahy, alebo budete hľadať už nejaké staršie obsahy, kde budete chcieť nalinkovať vlastne váš web. Aj to je cesta, ako to urobiť, ale vždy len sa snažte nájsť, prosím, relevantné články, relevantné texty, kde to môže na vás smerovať, lebo potom to môže do budúcna Google vyhodnotiť ako spam. Dôležité je, koľko takéhoto obsahu dokážete mesačne vygenerovať. Kto ho bude generovať? Vy, vaša asistentka, nejaká virtuálna, ja to stále opakujem, lebo v dnešnej dobe naozaj je to také veľmi obľúbené povolanie, ktoré čoraz viac ľudí využíva. No a treba si povedať, že
sú to tieto odkazy na aké kľúčové slova. Sú to tie najvyhľadávanejšie kľúčové frázy, najkonkurenčnejšie, prinesú mi nový biznis, striedam tieto odkazy z rôznych článkov alebo linkujem stále iba 3 rôzne výrazy, aké hodnoty domain authority majú tieto weby, respektíve mediálne portály, na ktorých vlastne linkujem a tak ďalej a tak ďalej. Sú tie hodnoty vyššie ako moje. Toto by som odporúčala všetko si ujasniť, ako to vlastne chcete mať a platí stále, čím viac kvalitných odkazov na váš web, tým sa vám podarí rýchlejšie dostať vo výsledkoch vyhľadávania na popredné pozície, teda pokiaľ máte doriešený homepage a teda tú technickú časť toho SEA. Tomuto sme si niečo povedali k toxicite aj k disavow links. No a ako to môže vyzerať u 2 rôznych zákazníkov. Ja som si pre vás pripravila aj takú maličkú prípadovú štúdiu, že čo sa nám najčastejšie deje. My máme ako SEO agentúry trošku také zapeklité prostredie v tom, že výsledok nezávisí len od nás. Veľmi často závisí od toho zákazníka, od toho, či komunikuje s nami a hlavne, aký má technický background. Vy, keď máte ShopTet, je to veľmi dobrá správa, lebo ShopTet má veľa tých vecí automaticky v sebe zapracovaných. Tie, ktoré sú pre SEO dôležité. Minule som sa stretla s jednou zákazničkou, ktorá sa ma pýtala, že priznám sa, neviem, ako sa teraz volá, ale to rozšírená nadstavba SEO v ShopTete, že čo to vlastne znamená, či to potrebuje. Je to dobrá vec, lebo keď som si vlastne naštudovala, o čo ide, tak v podstate ide o to, akým spôsobom sa vám budú generovať práve tie URL linky v prípade, že máte e-shop, ktorý má produkty, ktoré majú veľa rôznych variant, variant, materiálov a tak ďalej. Ale to neznamená, že to je naozaj len nejaká časť nástavby pre generovanie URL. Vy na tom SEO potrebujete riešiť skutočne veľa vecí. A minimálne tie, ktoré sme si povedali, keď toto budete robiť, tak ten úspech sa dostaví. No ale keď máme ako keby na strane zákazníka niekoho, kto nespolupracuje, tak to veľakrát, bez ohľadu na to, že my dobre linkujeme, že je spravené proste homepage, stane sa to, že napríklad zákazník zmenil viackrát URL adresy vlastne na tom webe bez toho, aby nám povedal niečo, že my sme to vlastne len zistili nejakým spôsobom zázračne, že sa tam niečo udialo a že mu popadali aj pozície, ktoré sme už nejakým spôsobom vybudovali. No a to je presne to, že potom aj my, keď sme niečo chceli od toho programátora alebo niečo, tak on nemal čas, lebo robil iné veci. A toto je naozaj veľmi často kameň úrazu pri SEO spoluprácach, že vy potrebujete byť skvelý tím s tým človekom, ktorý má na starosti web. Prípadne, ak máte niekoho na marketingu, kto vám tvorí texty, tam je veľmi dôležitá tá komunikácia. No a ako to môže vyzerať neúspešne po nejakom roku spolupráce, a aj keď akože na začiatku bol zákazník na nejakých 5 kľúčových slov vo výsledkoch vyhľadávania v top 5, čiže to je tých prvých 5 organických výsledkoch. No a po roku bolo na 6 slov a v prvej 10 bol na 7 slov, následne na 12. A to sa stále bavíme o tom, že došlo k zmene URL-očiek, čiže proste ten web ako keby išiel na novo. Hej. Výsledkom toho je, že po roku spolupráce a investovania energie a času do SEA síce došlo k medziročnému rastu v organickej návštevnosti o 30%, ale bavíme sa v desiatkách návštev. Ten zákazník už predtým nebol na nejaký veľký počet kľúčových slov výsledkov vyhľadávania. Než to, keď tu máme tím, kde ten programátor sám sa pýta otázky, sám príde s tým, že či to môže urobiť takto, jednoducho je aktívny, tak tam to je úplne iná téma na spoluprácu. Hej. Čiže tento zákazník bol napríklad na 9 slov, čo je veľmi podobne na tých popredných výsledkov vyhľadávania. V tomto prípade bol na 9 slov už na prvej pozícii. Na 26 slov bol v tých prvých 10 výsledkov vyhľadávania, čo mu zhruba nieslo okolo 900 ľudí mesačne na web. A po roku spolupráce sme sa bavili už o tom, že tých 25 slov z tej prvej stránky by prinieslo 20 000 ľudí mesačne na web. Čiže ten nárast organickej návštevnosti bol v 10 000, nie v desiatkách. Hej. Čo pri nejakej
pri jednom segmente spôsobilo 8-násobný nárast a pri druhom segmente nejakých 65% nárast. Čiže tam je veľmi dôležité, vy môžete mať agentúru, ktorá sa pretrhne, ale pokiaľ nemáte tú tretiu stranu, toho developera alebo niekoho, kto sa vám stará o tú technickú časť toho webu, alebo on to bojkotuje tým, že jednoducho nemá na to čas, tak ten úspech sa buď nedostaví vôbec, alebo sa dostaví neskoro a je to potom také kostrbaté, že tá spolupráca není taká, aká môže byť. No a teda najčastejšie dajte si pozor na zmeny URL-čiek, URL adres, pretože k tým nemusí dojsť, ani keď k tomu zmena URL-čiek je často v podstate brandová vec. Keď sa rebrandujete, keď meníte nejakú URL, avšak pokiaľ branding zostáva, zvážila by som zmenu tých URL-čiek, jednoducho nie je to potrebné, odporúčam to radšej nerobiť. A aj napriek tomu, že máme na to techniky, máme na to 301 redirect, ktorá vám môže pomôcť, avšak 301 nevyrieši všetko, lebo v momente, ako už robíte ďalšiu 301 a už je ako keby viacnásobná, tak tie pôvodné sa vám ako keby z toho vyhľadávania vytratia. Takže pozor na zmeny URL, na zmeny, ani nie, že na časté zmeny, všeobecne na akékoľvek zmeny URL-čky, lebo už môže byť v indexe, už môže byť na nejakých pozíciách vo výsledkoch vyhľadávania. Vy to zmeníte, spadne vám web a môže vás to stať veľmi veľa aj energie, aj peňazí, aby ste sa vôbec dostali na nejaké pôvodné pozície. No, takže to bolo niečo k SEO výsledkom, ale ak sa pozrieme na to biznisovo, čo vám má SEO priniesť, prečo ho chcete robiť, prečo by ste ho mali robiť, je vedieť si aj vypočítať, aký to môže mať biznisový dosah. Samozrejme, ak prídete za SEO agentúrou s tým alebo za nejakým SEO špecialistom, že tak Jožko, ja te budem platiť od toho, keď mi prinesieš výsledky. Mali sme veľa takýchto požiadaviek, jednoducho nie. To, či vy budete mať výsledky, závisí od toho, aký máte produkt, akú máte konkurenciu, aké máte ceny, aké máte referencie, akú máte použiteľnosť toho webu. SEO agentúra je marketingová agentúra, ktorá vám dokáže priniesť ľudí, aby vám zaklepali na tú predajňu, hej, kebyže máte nejakú kamennú pobočku, ja to tak nazývam, že oni vám zaklepú na ten web, prídu, ale to už akým spôsobom budú na tom webe fungovať. To už záleží od mnoho ďalších faktorov. Pokiaľ máte nejakého komplexného marketéra, o to lepšie, lebo ten teda môže sa venovať aj týmto témam. Ale napriek tomu nás zaujíma, aký biznisový dosah vlastne majú naše aktivity na zákazníkoch. Takže napríklad, keď super nefungovala komunikácia a ten tím bol väčší, aj sa robil ten rozsah tých aktivít, tých link buildingových viac menej dvojnásobne oproti tomu prvému zákazníkovi, kde teda ten úspech nebol bohviaký, tak pre neho to malo taký dosah, že v podstate 50% viac organických lídov na klimatizácie, trojnásobný nárast organických lídov v kategórii fotovoltiky, 16 nových kľúčových slov na prvom mieste, 94 nových kľúčových slov na prvých 10 výsledkoch vyhľadávania. 8-násobný nárast organickej návštevnosti, 65% nárast organickej návštevnosti sekcií fotovoltika a v konečnom dôsledku o 80 viac nových lídov len z organického vyhľadávania za sezónu. Takže je rozdiel, či predávame 5-eurové produkty, a je rozdiel, či keď predávame 1000-eurové produkty, tak samozrejme ten dosah pri tých 80 lídoch je oveľa, oveľa väčší a bavíme sa v desiatkách tisícoch. Takže, ale akým spôsobom si vy viete vyčísliť, že koľko vám nejaký nárast v SEO môže priniesť, alebo aj je ešte otázka, že vy si musíte vyčísliť, že koľko vlastne na to SEO môžete si vyčleniť prostriedkov, či už si ho robíte sami, alebo si ho robíte s nejakým freelancerom, alebo s agentúrou. Vždycky je to o tom nastaviť si dlhodobo nejaký rozpočet, ktorý vy viete, ktorý dlhodobo zvládate, pretože najhoršie, čo môžete urobiť, je dať energiu do SEA na nejaké 3 až 6 mesiacov, potom to stopnúť, pretože už sme si povedali v minulosti, čo Google vyhodnocuje aj ten fresh index, akým spôsobom vám vznikajú tie nové odkazy. No a vlastne vám sa ten efekt nedokáže. Ten prvý rok sotva sa vám vrátia tie prostriedky investované vlastne do toho SEO. Ono platí takisto, ako keď
robíte web alebo robíte kamennú predajňu, to, že si ten web urobíte, to je len jeden náklad. Ako gro tých nákladov prichádza potom. Prichádza na tú optimalizáciu, prichádza na tú reklamu, na to vylepšovanie toho webu, na tie zmeny a tak ďalej a tak ďalej. Čiže treba s tým jednoducho počítať. Platí, že lacné a jednorazové SEO riešenia nefungujú. Najčastejšie sa stretávam s tým, že zákazník príde, že my SEO máme urobené. Ale vy máte urobené len to, aby vám pekne zobrazovalo URLočky, alebo aby sa automaticky z nadpisu ťahala tá URLočka, alebo aby sa automaticky vyplňal tak title. Ale není tam tá logika za tým. To zapracovanie všetkých tých kľúčových slov v tom danom segmente, alebo teda aspoň väčšiny. Není tam spravená tá stratégia, že ako budem tie ďalšie a ďalšie slova pridávať na web. Není vymyslené, akým spôsobom sa bude dorábať ten obsah na web. Čiže to je to SEO, že mať vymyslenú tú stratégiu, čo sa bude diať vlastne najbližšie roky. Čiže my sme robili takú štúdiu v rokoch 2018 až 2020 na 32 našich zákazníkov a vlastne zistili sme, že, ja to teraz skválne preklopím, že výsledky boli asi také, že najviac sa darilo tým, ktorými sme spolupracovali minimálne 1 rok a viac. Hovorím to preto, lebo niekedy jednoducho si komunikačne nerozumiete a jednoducho máme spolupráce, ktoré nefungovali medzi nami. Takže sme si skončili skôr, ako začali. Čiže keď už so zákazníkom fungujeme minimálne 1 rok, veľmi často sú to dlhoročné spolupráce, pretože im zarábame peniaze. No a zákazníci, ktorí dávali v priemerne na SEO mesačne okolo 1100 €, s nimi sme dosiahli najlepšie výsledky a to takým spôsobom, že sme im strojnásobili, najviac sme im strojnásobili konverzie, čiže už predaje. 70% zákazníkom sme zvyšili konverzie viac než dvojnásobne. 90% zákazníkom sme zvyšili počet tých organických neplatených návštev o minimálne viac ako polovicu. No a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je to, že vy v tom SEO nemáte byť na nejakých pozíciách na 2-3 kľúčové slova, ale vám to má skutočne priniesť ten biznisový dosah. A akým spôsobom vlastne by to malo fungovať, akým spôsobom si to viete vypočítať. Zase nebrala by som možno tieto výpočty, ktoré vám ukážem smerodajne ako nejakú alfa omeku v absolútnych číslach, ale brala by som to ako nejaký trend, kde sa vlastne vo svojom segmente viete dostať. No a treba si odpovedať na otázku, aký veľký trh je vo vyhľadávaní, vo vašom vyhľadávaní. Na Slovensku, prípadne v krajinách, kde pôsobíte. Viete si urobiť takúto tabulečku, ktorá keď máte základné údaje o tom, máte zo Search konzoly, sme si ukázali, že miera prekliku, to znamená, že koľkokrát sa nejak zobrazí vaša webová stránka na kľúčové slova, koľko ľudí klikne reálne na tie kľúčové slova na váš web a tak ďalej. Máte nejaký konverzný pomer, čiže z ľudí, ktorí prídu na vašu webovú stránku, koľko z tých ľudí nakúpi. Hej? Ak zo 100 ľudí nakúpi 5 ľudí, tak konverzný pomer je 5%, hej, z organického vyhľadávania. A tak ďalej. Čiže máme tu nejaké premene, ktoré potrebujete na to, aby ste si vedeli vyčísliť, koľko vám biznisovo môže priniesť SEO vo vašom obore. Ako to robím, ako vám odporúčam si to vyčísliť je. Zoberete si kompletnú analýzu kľúčových slov, urobíte si proste všetky kľúčové slová z vášho segmentu, zistíte si nejaký počet vyhľadávania tých slov, priemerný počet tých slov, identifikujete si, aké číslo vlastne mesačne vyhľadáva, aké číslo hľadaní v tom vašom obore vlastne na trhu máte. Tento zákazník, konkrétne nie len z týchto slov, ja som tú analýzu prudko zjednodušila, tak tento zákazník má trh okolo 820 000 hľadaní len na Slovensku. No a aktuálne sa jeho webová stránka zobrazuje len 61% z nej. Ja vám to dám takto odšerovať rovno, lebo zase som rozprávala bez toho, aby som vám ukázala obrazovku. Takže takáto analýza kľúčových slov, keď si zoberete počet všetkých hľadaní kľúčových slov v danom segmente, tak dostanete nejaké číslo. Hej? Čiže zopakujem, tento zákazník má 820 000 hľadaní na Slovensku v jeho produktoch, ktoré má na webovej stránke.
Aktuálne sa zobrazuje na prvej stránke, to je tých prvých 10 výsledkov vyhľadávania, len ani nie na 1% z nich. Dokonca sú nástroje, ktoré vám povedia, ako sa zobrazujete v obrázkoch, takže vieme, že v obrázkoch je nejakých 374 000 hľadaní na Slovensku pre tohto zákazníka a tam sa zobrazuje ešte menej ako 0,1%, čiže 0,01% zákazníkov. Hej. Takže keď vieme, koľko hľadaní len v short-tailových výrazoch, čiže to sú tie krátke výrazy slov, má daný e-shop, tak si viete vypočítať, že a keď vy viete, že na koľkým percentom sa zobrazujete na tej prvej stránke, to viete jednoducho si učiť z toho, že keď viete už pozície vášho webu, alebo v prípade môžete byť na seba prísnejší, môžete si povedať, že ja si učím, s koľkým sa zobrazujem v tých prvých 5 výsledkoch, lebo vieme, že prvých 5 výsledkov organického vyhľadávania bere takmer 70% klikov. Takže kľudne buďte na seba aj prísnejší a vlastne si to takto môžete spočítať, že aký je teda ten môj trh. Hej. A keď viem, že ja sa zobrazujem ani nie 1%, tak použijem starú dobrú matematiku, ja mám čísla rada, aj keď teda na strednej škole to tak nevyzeralo s tou matikou, ani na vysokej. No a ja si vlastne urobím vždycky takúto tabuľku pre toho zákazníka a poviem si, že no fajn, dajme si nejaký cieľ, ja neviem, 25% podiel vyhľadávania. Ja chcem byť na všetky kľúčové slova v segmente, na 25% tých kľúčových slov sa chcem zobrazovať na prvej stránke alebo v prvých 5 výsledkov vyhľadávania. No jednoducho počítam. Ak mám nejaké dáta zo Search konzoly, že koľko mám zobrazení, ak mám nejaké kliky, ak mám konverzný pomer, hej, ak viem, dokonca keď máte dobre nastavený shopping v Analyticse, tak viete, aký obrad vám z organiky prichádza z toho organického vyhľadávania. To sú všetko dáta, ktoré viete vyčísliť v týchto nástrojoch. Tak viete povedať, že no tak ja s takýmto slabým pomerom viem zarobiť nejaké čísla, hej, ešte dopoviem, že tie čísla sú vymyslené, takže neberte to akože úplne smerodajné, ale nie sú vôbec nereálne. Bežne sa nám stáva, že máme zákazníkov, najmä väčších e-shopov, kde môžu dosahovať takéto čísla. No a tu je dôležité povedať to, že keď zvýšim ten počet kľúčových slov v tej prvej 5, hoď len na 5% kľúčových slov sa budem zobrazovať, koľko mi to vlastne prinesie na obrate, koľko mi to prinesie, keď moja marža je napríklad 15%, hej. Keď sa dostanem na 20%, keď sa dostanem na 25%, čiže tu napríklad u tohto zákazníka sme si dali KPIčko na 25%, hej, v nejakom horizonte rok, 2, 3. Hovorím to, že rok, 2, 3, lebo pri SEO neviete vyčísliť čas, koľko to bude trvať, či o závislosti od rozsahu tých aktivít to bude vlastne rýchlejšie alebo pomalšie. Možno na taký benchmark, máme zákazníkov, s ktorými sme začínali na 20% a do roka sme ich dostali na 55% na všetky short-tailové slová z ich oboru. To možno nebude prípad úplne e-shopov, lebo tam skutočne môže ísť o tisícky produktov, ale je to reálne, je to bežné a ak ste doteraz nerobili SEO, lebo na to nebol čas, lebo boli iné priority, ja odporúčam pozrieť sa na to vždycky biznisovo, že kde je ten váš trh, koľko vám to v podstate najbližšie roky môže zarobiť peniaze a kde sa až v rámci toho trhu viete dostať. A samozrejme takéto niečo si viete vypočítať potom pre každý trh, na ktorom pôsobíte. Ak to neviete urobiť a zaujíma vás to, kľudne ma kontaktujte, pretože robíme takéto audity, robíme workshopy pre e-shopy, takže vieme vám to všetko nejakým spôsobom trendovo vyčísliť. Netreba to brať ako ešte raz alfa omegu. Je to z toho dôvodu, že zmení sa vám nejaký konverzný pomer, samozrejme zmenia sa vám číselka, zmení sa vám nejaká miera prekliku, zmeria sa vám číselka, ale je to dobrý nástroj, ktorý vám môže ukázať, do akej miery to môže mať pre vás biznisový potenciál. Takže toľko k nejakým výpočtom a v podstate to je už za mňa aj všetko. Skúsim sa pozrieť ešte na nejaké otázky, lebo máme tu posledných 5 minútiek. No, vidím, že máme tu kozmetiku, zlaté šperky, takže to nie je konkurencia, chce tu dať do nášho blogového článku. No,
No len vidím, že tu máme, ponúkli nám dať náš odkaz na iný web, takže aj my by sme mohli získať niekoho zákazníkov na náš web, ale vraj by nám odporučili najprv SEO audit. Výmena odkazov je jedna z technik, ktorý Google nemá rád. Avšak pokiaľ sa bavíme o dodávateľských vzťahoch, odberateľských, nevidím v tom problém, umelé menenie odkazov, keď tak cez nejaký dobrý obsah, cez nejaký dobrý článok by som v tom nevidela až taký problém, ale zase overte si, že ten, ktorý vám ponúka tu nejakú výmenu alebo teda publikovanie nejakého obsahu, zistite si, ako má domain autoritu, či tam má nejaké tie sekcie relevantné, ktoré sa týkajú vášho obsahu alebo nie. Pozerám. Čo tu ešte máme? Snažím sa nájsť nejaký otáznik. Lebo veľa tu aj píšete vaše názory, za čo vám ďakujem. Ja si to samozrejme ešte pozriem neskôr. No, tak asi už ani nemám otázky. Ak prípadne máte nejaké otázky do budúcna, kľudne ma kontaktujte. A ja som si pre vás ešte pripravila jednu vec na záver a to je, ak chcete vedieť ten biznisový potenciál, ak chcete vedieť na tom, ako ste na tom SEO, ak si chcete urobiť dobrú SEO stratégiu, kontaktujte nás, dajte nám vedieť, že ste zo ShopTetu, pretože vám ponúkame vlastne audit a workshop na mieru v hodnote 1650 € k vašej webovej stránke. Ten počet tých auditov máme samozrejme obmedzený, takže prvých takých nejakých 10 záujemcov, ktorí sa nám ozve, tak im ho spracujeme a dajte vedieť, ak vás SEO teda zaujíma do takej miery, že vidíte v ňom dlhodobý potenciál, alebo minimálne chcete zistiť, aký potenciál to bude mať pre vás. Dobre. Vidím ešte nejaké ďalšie správy, vidím, že ste niekedy nevideli, čo ukazujem. Áno, ospravedlňujem sa, nie som úplne zvyknutá robiť s týmto nástrojom, ale teda bolo to aj moje prvýkrát. Dúfam, že ste sa dneska niečo nové naučili, dúfam, že som nerozprávala rýchlo, to je taká moja lakocinka, s ktorou fungujem. Že keď sa tak rozprávam o niečom, čo ma baví, tak ma niekedy nejde zastaviť. A je to skutočne veľmi náročné sledovať toľko vecí, aj rozprávať, aj preklikávať, aj pozerať vlastne tie otázky. Takže tak. Ďakujem aj všetkým, ktorí sa zúčastnili ankety. Možno na záver si povieme 12 ľudí, čiže tí, ktorí ste sa zúčastnili, ste najviac vás odpovedalo, že si SEO riešite svojpomocne. Tak to vám teda gratulujem a rešpekt, lebo ja viem, že je tam veľa vecí, ktoré treba sledovať, ale zároveň je to pre mňa teda zaujímavá oblasť. Ak ešte stíhate, kľudne zahlasujte. Dokonca napriek tomu, že hovorím o virtuálnej asistentke, nikto z vás nezahlasoval, že by robil s virtuálnou asistentkou, takže možno, že to je iba moja taká bublinka, ktorú vnímam v poslednej dobe. Na záver teda ja vám ešte raz ďakujem za to, že ste sa zúčastnili tohto workshopu. Myslím, že bude nahratý aj na YouTube kanály pre tých, ktorí by si ho chceli zopakovať, pozrieť do budúcna. Ak máte nejaké otázky, kontaktujte nás priamo v online toro alebo cez web Mentoring Guru, kde robím vlastne aj ešte školenia, respektíve mentoring k SEO a celkovo k digitálnemu nejakému marketingu, k digitálnemu marketingu stránok. Takže za mňa to bude asi týmto všetko a prajem vám ešte pekný deň.